Zámerne som vybral túto pesničku. Pekné dobré ránko. Obchvaty Prešova budú napokon stáť dokopy takmer 800 miliónov eur. Píše sa, po obchvate Bratislavy to bude najväčší diaľničný projekt vo výstavbe. Všetky úseky sú štvorprúdovky. Poslednú časť budú začínať objednávať na jar. Oproti plánom klesla vraj odhadovaná cena o 100 miliónov eur. Takže milí Prešovčania, milí Slováci, snáď sa tých diaľnic raz dočkáte. Možno Fico, keď hovoril v roku 2010, možno len tak prehltol, že v roku 2010. Pekné dobré ránko je 4. septembra roku 2019. Začína sa ďalšie dopoludne na Infovojne. A ako inak, začneme agentúrkami. Nech sme v obraze, priatelia. Rádio Infovojna, prehľad agentúrnych správ. Čo nás dnes čaká a čo nás dnes neminie? Britskí poslanci budú rokovať o zákone proti Brexitu bez dohody, možné je hlasovanie o predčasných voľbách. Európska komisia dokonca navrhne finančnú pomoc pre zmiernenie Brexitu. Pellegrini bude cestovať. V Bruseli sa dnes, teda už cestoval, sa dnes stretne s von der Leyenovou, no a po návrate netradične až popoludní dnes zasadne vláda. To budú pretiahnuté ksichty, že po obede do roboty, čo ste sa zbláznili. SAS podáva trestné oznámenie na Kočnerovú chobotnicu. V prípade SAS-ky by som bol ale veľmi opatrný, ale že to sa dozviete neskôr. Obedy v školách nie sú zadarmo. V jedálniach nastal chaos. Štát prispieva na jeden obed dotáciou euro 20. Keďže príspevok nestačí, na všetky náklady školskej kuchyne rodičia budú doplácať. Nuž a teraz k bombe, alebo respektive k tomu, čo vládlo éterom, hlavne spravodajským vo včerajší deň. Štátna tajomnička ministerstva spravodlivosti Monika Jankovská odstupuje zo svojej funkcie, oznámila to včera na tlačovej besede. Vzhľadom na tieto udalosti, ktoré sa hlbokým spôsobom dotýkajú predovšetkým mojej rodiny, sa vzdávam funkcie štátnej tajomničky. Chceli ste moju verejnú popravu aj prostredníctvom nepodložených informácií a mediálneho lynču, tak ju tu máte. Jankovská povedala, že zásah prokuratúry a polície voči jej osobe považuje za svinstvo a politické motivované svinstvo. Janko Budaj to ale pochopil po svojom. Nuž, keď počuješ len to, čo chceš počuť, to je potom ťažko naozaj. Dámy a páni, boli sme svedkami neuveriteľného útoku na NAKA, kde táto štátna úradnička ešte stále vo funkcii zaútočila na NAKA a nazvala to, že vyšetruje vraždu Kuciaka a Kušnírovej, nazvala veľký svinstvo. Podľa nej je to veľké svinstvo. Považujem to za priame vyhrážanie vyšetrovateľom a odvážnym policajtom, ktorí vyšetrujú vraždu. Žiadam, aby sa od tohoto vyhrážania dištancovali členovia vlády, najmä pán Pellegrini, ktorý sa legitimizoval pri vstupe do funkcie, že on umožní vyšetrenie. Pani Jankovská sa vyhráža, že ide o svinstvo. Protestujem a naozaj sa cítim pobúrený. Áno, z niektorých vašich vyhlásení, pán Budaj, sme pobúrení aj my, aby ste si nemysleli. Ale najväčšiu radosť toho mal samozrejme Igor Matovič, teda že odstúpila, pretože predsa len je to jeho boj. Ja som mal pocit, že sledujem v priamom prenose zvíjanie sa takého naseknutého chápadla chobotnice, ako sa zvíja a v posledných nejakých smrteľných krčoch sa snaží nejakým spôsobom vyviniť. Ale Igor je na druhej strane rozčarovaný. Prečo? Nuž, Igor je totižto urazený, že sa s ním nikto nechce baviť a ani nikto s ním nechce spolupracovať. On je presvedčený, že bez neho je všetko stratené. No veď si len predstavte. PS a Spolu a ešte aj KDH odignorovali jeho protest pred ministerstvom spravodlivosti. Uviedol tiež presne, že mu pripadá dosť arogantné, dosť hlúpe a naivné to, že politici, ktorí majú podľa jeho slov dohromady maximálne okolo 20%, vylučujú zo spolupráce tých, s ktorými tu väčšinu môžu vybojovať. Čiže buď si veria, hovorí Matovič, že zrazu teraz ľudia uveria čaru osobnosti Trubana a Hlinu a teraz budú mať zrazu nad 50%, alebo neviem, čo tým sledujú, či chcú vládnuť so Smerom, alebo čo, lebo jednoducho bez nás sa alternatíva Smeru nevyskladá, pokračoval Matovič. My mu držíme samozrejme palce v týchto blúznivých náladách a názoroch. Samozrejme bez Matoviča ani na začiatok sveta by nebol. Ako inak. Samozrejme, neobajujem Janko, k tomu sa ale dnes dostaneme vo vysielaní. Najvyšší súd v odvolacom konaní poslanca Milana Mazureka uznal vinným pre protirómske výroky v rádiu Frontinus. Zmenil mu však trest na pokutu z 5 na 10 000 eur. Mazurek ako poslanec v parlamente končí.
Samozrejme, že nemám čoho ľutovať, pretože som povedal pravdu, tak ako som trval celý súdny proces na tom, že som povedal iba svoj názor. Ešte viac ma to nabudilo, ďakujem sudcom, ešte viac ma povzbudili v tom, že to, čo robím, to, čo hovorím, to, čo vyjadrujem, má hlavu a petu, že je to správne a ďalej budem kráčať touto cestou ešte intenzívnejšie ako doteraz. My to nemôžeme vnímať inak ako snahu umlčať jedného z najaktívnejších, jedného z naozaj z najaktívnejších poslancov Národnej rady. Nož, tak dávajte si pozor, čo poviete, či už pred svojimi známymi. Ak máte vlastný názor, môže vás to výjsť draho. Dokonca ale už na túto vlnu naskočili mimovládne organizácie, konkrétne mimovládna organizácia Inštitút ľudských práv, presadzujúca na Slovensku netradične nové práva pre LGBTI. Oni teraz žiadajú, áno, Weinsbacher je tuším za tým, žiadajú generálnu prokuratúru Slovenskej republiky o zopakovanie žiadosti na rozpustenie ľudovej strany Naše Slovensko. Fakt, že poslanec Národnej rady Milan Mazurek zvolený za túto stranu stratil rozhodnutím najvyššieho súdu mandát v parlamente. Organizácia považuje za dostatočný dôvod, aby bolo konanie voči strane Kotleba ľudová strana Naše Slovensko obnovené. Nuž, ideme ďalej. Ale tak, čo sa týka takých obvinení a trestných stíhaní a podozrení z trestnej činnosti, to sa napríklad netýka pána Andreja Kisku. Ale že by predsa? Totižto brat Andreja Kisku Jaroslav a jeho kolegov žaluje VUBčka za spôsob, akým odišli ku konkurenčnej poštovej banke. Kiska riadil pre skupinu VUB splátkovú spoločnosť, až kým ju banka nevložila do svojej štruktúry a nepresunula z Popradu do Bratislavy. VUB od indencov podozrieva, že ju pri odchode poškodili. Čo sa ešte vynorí okolo mena Kiska? A keď sme už pri mene Kiska, tak si dajme pravidelne nepravidelnú rubriku s názvom Pobavilo. Dobre, počúvajte. Andrej Kiska oznámil, že absolvoval neformálne rozhovory s KDH. Na Facebooku uverejnil fotografiu s Alojzom Hlinom. Musíme sa rozprávať, ak chceme zmenu, ak chceme vymeniť neschopných politikov a posunúť Slovensko dopredu. Na fotke Kiska s Hlinom idú, oni dvaja idú neschopných politikov vymieňať. Nuž, ten Hlina, ktorý zamuroval vchod do bankovky, rokuje s Kiskom. Zábavné, nie? A ešte niečo o slušnej, novej, čistej politike, ktorú razia progresívci. To by tiež mohla byť nejaká nová rubrika, pravidelne, nepravidelná. Len sa bojím, aby nebola veľmi pravidelná. Bratislavský magistrát neuvažuje nad vypovedaním zmluvy s právnickou kanceláriou Taylor Weising, s ktorej jedným z partnerov je člen progresívneho Slovenska Radovan Pala. Trváme na tom, že potrebujeme kvalitné právne poradenstvo, hovorí magistrát. Valo zmluvu podpísal koncom februára bez veľkej verejnej súťaže, keďže podľa magistrátu muselo nové vedenie rýchlo riešiť situáciu v mestských podnikoch. Takže právnická kancelária člena progresívneho Slovenska pracuje pre magistrát v Bratislave, kde je primátorom Valo, tým Valo, progresívne Slovensko spolu a tak ďalej. Poradkyňa pani prezidentky, respektíve pracovníčka v primaciálnom paláci, frajerka predsedu progresívneho Slovenska. To je naozaj slušná, čistá politika. Naozaj týmto spôsobom vymeníme tých starých politikov. Furt to bude to isté. Poďme aj do zahraničia. Boris Johnson prehral kľúčové hlasovanie pomerom 328-301. Britskí poslanci podporili návrh, aby sa dnes hlasovalo o zákone, ktorý vylúči Brexit bez dohody. Ak dnes prejde zákon vylúčujúci Brexit bez dohody, Boris Johnson chce bleskové voľby. Sám premiér však tvrdí, že za takéto voľby nie je. Konzervatívcov, ktorí hlasovali, to je tiež také demokratické. Konzervatívcov, ktorí hlasovali za možnosť zablokovať Brexit bez dohody, vylúčia zo strany. Ide o 21 rebelov. Britskí poslanci včera napriek vláde presadili do dnešného programu parlamentu diskusiu o návrhu zákona proti Brexitu bez dohody, píše Reuters. Viera Jourová, známe to meno, má ponuku, aby za Európsku komisiu dohliadala na vládu zákona, píše Politico. Do portfólia, ktoré jej ponúka Ursula von der Leyenová, tiež spadá problém tematika dezinformácií a nenávistných prejavov. Poďme ešte do Spojených štátov amerických. Už za 100 dní môžu začať stavať Trumpovú bariéru na hranici s Mexikom, ku ktorej otvorilo cestu vyhlásenie stavu núdze tento rok v marci. Pentagon na tento účel vyčlenil 3,5 miliardy dolárov, ktoré boli pôvodne určené pre 127 iných armádnych projektov. Ja som zvedavý teraz, že či Čaputová
pôjde do Spojených štátov a bude toto vyčítať Trumpovi. Pamätáte sa, keď sa stával plot na hranici s Maďarskom? Aký krik nastal v Európe? Aký je Orbán fašista? Už neskôr, keď sa stavali ploty v Slovinsku, v Rakúsku a v Taliansku, tak to už bolo v poriadku. To už nebolo fašistické a xenofóbne. Som zvedavý, či bude nejaký protest pred ambasádou americkou voči tomuto plotu, veď pre bohatí utečenci nemajú kam ísť. Však áno, v Juhoafrickej republike zadržali viac ako 90 ľudí, ktorí rabovali obchody. Výtržnosti sú čiastočne zamerané proti cudzincom. Niektoré africké štáty preto varovali svojich občanov pred nebezpečenstvom v Juhoafrickej republike. A ešte jedna zaujímavosť. Tel Aviv, sme v Izraeli, pohrozil výrobcom elektrických kolobežiek odňatím licencií, ak do 1. novembra nezabezpečia, že ich zákazníci budú dodržiavať pravidlá cestnej premávky. Tak to som zvedavý, ako ich vláda k tomuto donúti. Predpoveď počasia. A poď ho na mapku Slovenského hydrometeorologického ústavu, aby sme vedeli, ako to práve v tejto chvíli vyzerá. A ako tak pozerám na tú malú obrazovku, tak to tu nikde nevidím. Až teraz naskočila. Vynikajúco. Aj hmla sa môže vyskytovať v týchto chvíľach, napríklad na Sliači vzdialená hmla 11 stupňov, ale aj v Liesku vzdialená hmla 11 stupňov. No a všade ostatne na Slovensku zdá sa slnko, okrem Žiliny letiska, tam je 9,5 a zamračené dymno, ale inak slnečno. Ale tie teploty už nie sú také, aké sme boli zvyknutí minulý týždeň. Napríklad 12 stupňov Stropkov, 14 Prešov, 16 Košice, 16,5 Trebišov, 14 Kamenica nad Cirochou, Bratislava 16 stupňov, Kuchyňa 15, 14 stupňov Piešťany, 15,5 Nitra, 15 Hurbanovo, takisto 15 Dudince a Prievidza, ale na strednom Slovensku troška nižšie teploty, teda o dosť, 13,5 Lučenec, len 10 stupňov Telgárd a 12,5 stupňa Poprad a na chopku svieže 4 stupne, takže celkom príjemne dnes. Ale ako to bude vyzerať s počasím? Slnečno, niekde aj hmla sa ešte stále vyskytuje, alebo nízka obločnosť sa môže vyskytnúť. Najvyššia denná teplota 20 až 25, na severe ojedinele chladnejšie, teplota na horách vo výške 1500 metrov okolo 11 stupňov. Fúkať bude slabý, premenlivý, na juhovýchode severný vietor rýchlosťou 5 až 25 km za hodinu. Dopoludne na Infovojne s Adrianom. Pekné dobré ránko. Skôr ako vám prezradím, čo bude dnes témou, tak mám pre vás jednu pozvánku na pondelok 9. septembra. Na čítaní mien obetí holokaustu sa zúčastní aj prezidentka Slovenska Zuzana Čaputová. Doteraz sa zo zoznamu obetí holokaustu prečítalo okolo 4000 mien. Informovala o tom včera iniciatorka čítania mien obetí holokaustu Ľuba Lesná na tlačovej besede. Celkovo je v zozname z deportácií z roku 42 zapísaných 58 000 Slovákov. Okrem prezidentky budú tento rok čítať mená herečka Emília Vašáriová, Táňa Pauhofová, šéfredaktor internetovej stránky Aktuality.sk Peter Bárdy či spisovateľ Pavel Vilikovský. V minulosti sa na čítaní mien zúčastnila aj nie ona, ale on, ex-prezident Andrej Kiska. Ja by som mohol za to, čo keby sme spravili aj také čítanie obetí splátkových firiem Andreja Kisku. Tých mien je tam tiež podstatne dosť. A myslím si, že tiež by sa to muselo čítať na etapy. Ale toho sa žiaľ asi nedočkám. Čo bude témou dnes? Nuž, Slovenský národný pochod, teda SNP, pokračuje aj naďalej. Organizátorom je Miloš Zverina z občianskeho združenia Slavica a my sa už o malú chvíľku spojíme prostredníctvom telefónnej linky, pretože tento pochod naďalej trvá a pokračuje od 14. augusta až do 13. septembra. Takže ako to vyzerá s tým pochodom a s čím všetkým sa stretli organizátori, ale aj tí, ktorí pochodovali na tých jednotlivých etapách, tak sa dozviete teraz a samozrejme pochod ešte nekončí, príde aj pozvánka a vlastne Miloš vám vysvetlí, prečo zorganizovali tento pochod. Čo sa týka včerajšieho dňa, už štátna tajomnička Jankovská odstúpila, trémavalcuje ďalej. Ale kto nekomunikoval s Kočnerom, nech hodí kameňom. Ja nehovorím, že Jankovská si nepísala s Kočnerom. Kto ho vie? Možno, hej. Ťažko povedať, to kompletnú komunikáciu má totižto k dispozícii pani Tódová. Kto ho vie, čo by sme sa podozvedali, keby sa dostaneme k celej komunikácii. Zatiaľ to vyzerá totižto takto, že sa veci s trémy vyťahujú účelovo len na určitý druh politikov. Ja by som bol zvedavý, ja by som si rád prečítal aj tie ostatné SMS-ky. Ale tak na toto sa pozrieme. Judita vo svojom podcaste tam má jednu konšpiračnú teóriu, ja pridám potom ďalšiu. No a v tej
poslednej časti sa dostaneme k Piakinovi. Praslav z Pereslavy včera do dlhej noci spracoval toho včerajšieho, teda z pondelkového Piakina, opravujem sa. No a nie je to na krátko, je to na dlho. Takže či bude krátka verzia alebo dlhá, to sa vyvinie podľa toho, koľko nám zostane času. Takže ranozavináč.infovojna.sk, tam môžete písať svoje postrehy, ktoré máte k vysielaniu, po prípade svoje tipy. No a už o malú chvíľku sa stretneme s Milošom Zverinom prostredníctvom telefónnej linky. Medzi tým si zahráme tak československý takmer rokovo. Pekné dobré ráno. Informačná vojna. Politicky nekorektný prehľad domácich a zahraničných udalostí. Pondelok až piatok od 20. hodiny na rádiu Infovojna. Slovenský národný pochod je cestou k zjednoteniu Slovenska a podpory mieru na Slovensku, ale aj vo svete zároveň. Ale zároveň je pochodom pre slovenskú rodinu, národ, prírodu, kultúru, krajinu a jazyk. Pochod sa začal už 14. augusta o 12. hodine pri pamätníku na Dukle a bol rozdelený do niekoľkých etáp. A samozrejme pokračuje aj ďalej. Slovenský národný pochod trvá 31 dní a bude končiť 13. septembra o 15. hodine pod hradom Devín, kde sa bude konať národná večer. Okrem toho sa účastníci pochodu zúčastnili už 75. výročia SMP v Banskej Bystrici a spomienkovej slávnosti na Bradle pri Mohyle Milana Rastislava Štefánika. No a ja už mám na linke organizátora tejto celej akcie, pána Miloša Zverinu z občianskeho združenia Slavica. Miloš, pekné dobré ráno do Nitry. Ja želám pekné dobré ráno poslucháčom do poludnia na Infovojne. Je to všetko tak, ako si to povedal. S tým teda, že tá spomienková slávnosť na Bradle sa ešte len chystá v nedeľu 8.9. o 17. hodine. A čo sa týka teda doterajšieho nejakého prebehu, my ako organizátori sme spokojní. Tak ako si povedal, začali sme 13.8. na Dukle. Počasie nám celkom neprialo, bolo dosť daždivé počasie, ale aj napriek tomu tam prišlo asi okolo 50 ľudí, aby podporili vlastne štart Slovenského národného pochodu. Boli tam folklórny súbor, boli tam matičiari, ktorí tam proste zahrali aj takú scénku z druhej svetovej vojny a zo Slovenského národného povstania. No a potom vlastne na konci sme položili kvety k pamätníku na Dukle a asi o 13. hodine sme sa vydali na pochod. Tú trasu prvú sme prešli 7, čiže 7 statočných, a s tým, že sme skončili večer asi okolo 20. hodine vo Svidníku, kde nás už čakali ľudia pri pamätníku Ludvíka Svobodu na námestí. Tam sme urobili takú menšiu spomienkovú akciu a potom sme išli ešte k pamätníku sovietskej armády, ktorý je vo Svidníku. No a samozrejme ráno po výdatných raňajkách sme sa znovu pustili pochodovať. No a ja som vlastne prešiel tú prvú etapu, ktorá končila v Bardejove, mala 60 kilometrov, no a chlapci teda pokračovali ďalej s tým, teda, že na trasách sa ľudia pridávali. Celú trasu vlastne pochodujú traja dobrovoľníci, ktorí prejdú celých 760 kilometrov a postupne na jednotlivých etapách sa pridávajú ľudia v počte, ja neviem, od 5 do 10 ľudí, ale bude to na jednotlivé dni alebo na jednotlivé úseky. No a čo sa týka tých sprievodných podujatí, tak tam chodí zhruba okolo 50 ľudí. Boli sme na Dukle, vo Svidníku, vo Zvolene pri pancerovom vlaku a v Banskej Bystrici na oslavách SMP. Ja keď sa pozerám na tie etapy, napríklad etapa Dukla-Hervartov 75 km, 3 dní. Hervartov-Telgard 150 km, 5 dní. Telgard Donovali 97 km, 4 dní. Donovali Fačkovské sedlo 90 km, 5 dní. Fačkovské sedlo Drietoma 70 km, 3 dní. A tak ďalej, a tak ďalej. Mohol by som pokračovať. Tie trasy sú naozaj, dá sa povedať, náročné aj pre zdatného turistu. Je niekto vôbec, ale to asi nepredpokladám, kto začal práve tou prvou etapou a stále je na trase? No, tak ako som povedal, na trase sú stále traja ľudia a
to sú vlastne Rudy, Marek a Dušan. Čiže tí idú IP, hej, tí idú od začiatku. Celú trasu a plus Janko na sprievodnom vozidle, ten ich sprevádza a pomáha im s prevozom potravín, oblečenia, proste robí im taký servis, pripravuje im bývanie. Inak stretli sme sa s dosť pozitívnou odozvou, aj čo sa týka jednotlivých tých obcí, ktorých my sme prechádzali. Proste tí starostovia boli ochotní aj poskytnúť nejaké ubytovanie, aj pomôcť a proste postavili sa k tomu kladne. Takže my zatiaľ s tým pochodom sme prebierni, sme spokojní, samozrejme sme neočakávali, že tam budú tisícky alebo stovky ľudí, to je jasné. Mm-hmm. Ale hovorím, že títo chlapci, čo to prechádzajú celé, si zaslúžia pochvalu, lebo fakt 760 km prejsť to nie je sranda. A momentálne sa teda nachádzajú niekde medzi Čičmanmi a Hornou Porubou. S tým teda, ako som už povedal, že v nedeľu pozývam všetkých podporovateľov našich a hlavne podporovateľov týchto myšlienok, ktoré si vymenoval na začiatku, aby prišli o 17. hodine v nedeľu 8.9. na Bradlo, kde máme nachystaný aj taký menší kultúrny program. No a odtiaľ budeme už potom pokračovať tú záverečnú etapu Bradlo 9. Tak nedá sa očakávať, lebo je to prvý ročník, hej, Slovenského národného pochodu, že tá podpora od ľudí, mnohí o tom ani nevedia, samozrejme RTVSK alebo iné médiá o tom informovať nebudú. Ja som rád, že aspoň tak takto... Tak informujú o iných pochodoch. O iných pochodoch, áno, dobre si to poznamenal. Ale predsa len aspoň som rád, že aspoň v dopoludní na Infovojne môžeme takto informovať. A vlastne celý pochod, keď skončí, tak si to môžeme zhrnúť v relácii, kedy ťa už teraz pozývam priamo do štúdia Juh. Áno, ďakujem. Sám si hovoril, že tá podpora, že tých okolo tých 50 ľudí v tých cieľových destináciách vás čakalo, že ten kultúrny program nejaký tam bol. Sám hovorí, že ste neočakávali viacej ľudí. Ale aspoň niečo. Napriek tomu, že tá informovanosť o tom Slovenskom národnom pochode nie je taká veľká, tí ľudia sa to dozvedia, vedia si to dohľadať. Na tej trase, hovoríš, sú vždy traja ľudia. Pripojilo sa niekedy aj viac ako 10 ľudí k tým pochodujúcim? A vieš čo, väčšinou to bolo vždy tak do 10 ľudí na jednotlivé etapy. Proste my sme zverejnili aj na sociálnych sieťach, vlastne na Facebooku máme to konto Slovenský národný pochod. Tam je telefónne číslo na sprievodné vozidlo a tí, ktorí sa chcú pripojiť, vlastne zavolajú na toto telefónne číslo a Janko vlastne vie podať aktuálnu informáciu, kde sa účastníci pochodu nachádzajú. Ale pokiaľ mám informácie, viac ako 10 to nikdy nebolo. Ale je pekné, že ľudia zavolajú a symbolicky aspoň v menšom počte sa pripoja a sprevádzajú týchto troch účastníkov, ktorí idú celú trasu. Mm-hmm. Samozrejme, očakávame teraz viacej ľudí, že sa k nám pripojí na prechode na Moravu, lebo kde už máme teda avizo od Moravanov, že to chcú podporiť a že nás budú čakať niekde okolo Dretomej a pripoja sa k tomuto pochodu a takisto slúbili, že prídu aj na Bradlo a podporia vlastne toto sprievodné podujatie, ktoré sme nachystali na Bradle. Mm-hmm. Nie je to jednoduchá trasa. Verím, že tí traja, ktorí pochodujú celý ten čas, tak už zodrali nejedný topánky. Predsa len. Ale zase Slovensko je pekné, krásne. Nestretli ste sa s nejakým odporom alebo s nejakými protestami? A čo vy tuto robíte? Čo tu šaškujete? Boli aj takéto negatívne nejaké reakcie na Slovenský národný pochod? Alebo v podstate to prebiehalo zatiaľ pokojne? Zatiaľ to prebiehalo pokojne, čo sa týka toho nášho pohybu v teréne. Ja teda som mal možnosť zažiť prvú etapu a to je vlastne územie, ktoré je obývané karpatskými Rusmi alebo Karpatrusmi alebo Rusinmi. A tí sa celkom srdečne k nám postavili, dokonca nás tam ponúkali aj občerstvením, keď sme prechádzali tými jednotlivými dedinami a tak. Čiže zaujímali sa o to, prečo pochodujeme, čo je cieľom toho pochodu. My sme teda hovorili o tých hodnotách, ktoré si aj ty spomenul na začiatku, že pochodujeme vlastne za rodinu, za národ, za Slovensko, za vlast, aby sa Slovensko zjednotilo. Čiže tam bola, ja osobne som teda zažil len pozitívne reakcie. Akurát, čo sa týka nejakých našich komentárov na sociálnych sieťach, kde teda pravidelne informujeme, kde sa nachádzame a tak, tak boli tam nejaké výpady
hlavne od účastníkov tých iných pochodov, ktorí chceli, mali snahu narušiť tento pochod a chceli tam prísť s dúhovými vlajkami a neviem s čím, takže my sme ich vystrihali, teda, aby takéto veci nerobili, lebo tie ich hodnoty v úvodzovkách my nevyznávame, ani za ne nepochodujeme, takže Miloš, ja potom ja sa to nejak utišilo. Ja ťa upokojím, pretože toto sú len bojovníci od klávesnice. Reálne by si ich tam nikdy neuvidel. A pokiaľ nie sú v skupine aspoň 500 ľudí, tak odvahu nenájdu. Tie svoje hodnoty hájiť sami nebudú. To máš jak niektoré skupiny, ktoré sú silné, len keď ich je veľa, ale keď ide sám, tak si hodí kapucu a kúka do zeme. Len aby náhodou neurobil nejaký očný kontakt. Dobre, to sme si teda povedali, čo slovenský národný pochod má za sebou všetko. Nie je toho málo, naozaj nie je toho málo. Čo nás teda ešte čaká, ako ty hovoríš, budete na Bradle, hej? A áno. Potom z toho Bradla do tej Bratislavy by ma zaujímalo na ten Devín. No takže ten posledný deň vlastne toho 13. my už budeme na území Bratislavy. Tá trasa vedie aj okolo Slavína, takže určite sa zastavíme aj na Slavíne, kde si teda nejak urobíme také menšie spomienkové podujatie a uctíme si obete druhej svetovej vojny. No a potom teda o 13. my predpokladáme, že okolo 15. budeme na Devíne. Uh-huh. A tam vlastne pri tom veľkom parkovisku je také miesto, ktoré sa volá Slovanský dvor. Je to vlastne oproti tomu hotelu. Uh-huh. No a tam sme už dohodnutí, že urobíme najprv výstup na hrad, kde teda si pripomenieme aj Štúrovcov, niečo si povieme z našej minulosti dávnej. No a potom o 16. hodine v tomto Slovanskom dvore chceme robiť chorovody, aby sa ľudia teda aj naučili tieto veci okolo našej pôvodnej duchovnej kultúry. No a o 18. hodine budú tam aj vystúpenia niektorých umelcov, proste také menšie koncerty, ale to sú len také teda, že španielky, gajdy, píšťalky a takáto forma. No a popri tom teda chceme robiť aj tú národnú veču. My tam teda vyzývame všetkých, kto má záujem riešiť tieto problémy súčasného Slovenska, aby sa tam zúčastnil. No a plus prídu tam aj z nejakých takých našich spriateľených organizácií. No oni tam chcú robiť taký sociálny experiment, že si ľudia vždy 10. zvolia svojho desiatníka, tí sa potom stretnú na kruhu a budú modelovo riešiť nejaké situácie, nejaké problémy. S tým teda, že tá naša tradícia hovorí o tom, že vždy na všetkom sme sa museli zhodnúť jednohlasne. Čiže žiadna väčšina, vždy sa musí argumentovať tak, aby všetci na tom kruhu proste hlasovali za predložený návrh. Takže to bude ešte taký sociálny experiment. No a tam by sme to potom celé zakončili a samozrejme budeme informovať potom verejnosť, vyhodnotíme aj koľko ľudí sa zúčastnilo na sprevodných akciách, na pochodoch, aký to malo efekt. No a proste budeme bojovať ďalej, veď nás už poznáš, takže aj s vašou pomocou, tak nejak sa snažíme to Slovensko burcovať a prebudiť. Nie, aby som to nevzdával. Jozef píše mail na adresu rano@infovojna.sk. Poďakujte sa organizátorom. Som rád, že v dnešnej dobe sa našli aj takíto ľudia. Takže máš aj takúto spätnú väzbu od nášho poslucháča. Opýtam sa, nedá mi to, vieš, ja som taký rýpač. Oslovili vás nejakí politici, že by sa radi, tí pronárodní, že by sa radi pripojili k tomuto pochodu na nejakej trase, na nejakom kúsku? Vieš čo, mal som nejaké také signály, že chcú sa zúčastniť minimálne tých sprievodných podujatí, ale ako vlastne ukázala realita, boli to len reči a nikto nikde neprišiel, čo sa týka politikov, a proste to odignorovali, ale pritom mali také silné reči, že tam prídu s autobusmi a podporia to. Takže zatiaľ sa nikto z týchto politikov nezúčastnil tohto pochodu. Viem, že nejaké iniciatívy tu bežia na Slovensku, čo sa týka spájania pro národných síl. Len neviem, kedy sa chcú spájať, keďže tie parlamentné voľby sú ani nie o pol roka, ale dobre, však treba to pochváliť.
No a my sa snažíme takouto formou vyborcovať ľudí, že nech proste sa postavia za tieto hodnoty, ktoré my prezentujeme. Miloš, ja sa ťa opýtam. Sice tento doktoročný ročník Slovenského národného pochodu, čo je vlastne nultý, dá sa povedať, ešte nie je na konci. Na konci bude až hore na tom Devíne. Ale chcem sa ťa opýtať už teraz, lebo vieš, ako to chodí. Keď sa niečo končí, tak už sa rozmýšľa nad tým ďalším. Rozmýšľaš nad tým, že by z toho občianske združenie Slavica a organizátori spravili nejakú tradíciu, že by každý rok o tomto čase sa tento pochod konal takisto? Vieš čo, keď mám byť úprimný, zatiaľ sme o tom neuvažovali. Skôr to bola myslená ako taká jednorazová akcia, ktorá má vlastne podporiť, proste vyburcovať na Slovensku ľudí k tomu, aby sa postavili za tieto hodnoty, ktoré si my myslíme, že momentálne sú ohrozené. Ale čo nie je, môže byť, ja sa tomu nebraním, ako určite to vyhodnotíme po tomto prvom ročníku a zvážime teda, že či budú nasledovať ďalšie, alebo možno zvolíme nejakú inú formu, že sa to prejde na bicykloch, alebo proste sme sa o tom ešte nebavili. Je to otvorená vec. Nevylučujem to, že urobíme aj ďalšie ročníky Slovenského národného pochodu. Mm-hmm. Takže ja budem samozrejme držať palce, aby to dopadlo čo najlepšie. Hlavne nech vydrží to počasie, nech sa na tej trase ľudia cítia celkom fajne, ak nezmoknú. Samozrejme, už tie rána sú chladné, takže treba rátať aj s tým. Aj teda tí z vás, ktorí by ste radi podporili národný pochod aj teraz, že ste sa len teraz o ňom dozvedeli. Všetky trasy alebo tie rozvrhy časové nájdete na stránke www.slavica.sk. Je tam sekcia Slovenský národný pochod. Ako aj Milo spomínal, Janka, tam je aj telefónne číslo, teda na to sprievodné vozidlo, kde sa môžete informovať, kde konkrétne teda chlapci sú a kde by ste sa mohli pripojiť k tomuto Slovenskému národnému pochodu. Toľko Slovenský národný pochod, ale ja ťa ešte nepustím, Miloš, pretože keďže si šéf a predseda občianskeho združenia Slavica, tak by bolo na čím, aby si nám povedal, čože Slavica v posledných dňoch, týždňoch teda nachystala pre ľudí a čo plánujete v najbližších týždňoch. No takto, takže vlastne my sme sa teraz venovali počas augusta a septembra, teda je začiatok mesiaca, vyslovene tomuto Slovenskému národnému pochodu. Popri tom ešte ja musím uzavrieť tento týždeň a dať do tlače knižku rozprávky Puškina a poému Ruslana Ludmila, ktorú robíme dvojjazyčne a mali sme teda to šťastie, že Puškinské múzeum v Moskve nám poskytlo grafiky všetkých významných ruských umelcov, ktorí u posledných 150 rokov proste k týmto témam nakreslili nejaké grafiky. Takže za to im veľmi pekne ďakujem. Táto knižka teda by mala ísť do tlače niekedy na budúci týždeň a mali by sme ju krstiť aj na Slovensku, aj v Rusku. Mm-hmm. Je to taká aj pomôcka pre študujúcich. A čo sa týka pochodu, teda končí 13.9. Hneď o týždeň tu máme v Nitre Všeslovanský výbor medzinárodný, ktorý tu bude rokovať. To je toho 21. No a 28. a 29. septembra je tu seminár s pánom Orlovom z Ruska, ktorý teda odporúčam, lebo fakt je to človek, ktorý sa v pôvodnom duchovne slovanskom naozaj vyzná a myslím si, že to bude mať veľkú hodnotu a tá cena, ktorú sme aj na to stanovili, je celkom priateľná. Takže to bude 28. 29. A v októbri sme pozvaní na ukončenie sezóny nočných vlkov, čiže cestujeme do Moskvy. No a tam niekedy v tom čase októbrovom by sme chceli vlastne aj uviesť do života už spomínanú knižku. No a potom vlastne do konca roka chystáme ešte jednu veľkú konferenciu spisovateľov, jesennú knižnú burzu a v decembri končíme valným zhromaždením Slavice. Takže to sú také plány do konca roka. Samozrejme, všetky informácie si môžete nájsť na www.slavica.sk. Aj keď teda máte pocit alebo ten dojem, že tento projekt je
je hodný podpory, tak tieto informácie takisto nájdete na stránke www.slavica.sk a myslím si, že aj keď napíšete mailom priamo Milošovi Zverinovi, tak ten vám vysvetlí a povie, že čo a ako a prečo a čo a aké podujatia sa chystajú. Bavili sme sa teda s Milošom o Slovenskom národnom pochode. Miloš, ja ešte raz teda ťa pozývam, ak budeš mať čas a chvíľku, aby si prišiel priamo do štúdia Juh a vlastne o tom Slovenskom národnom pochode aj s tými, možno aj tých troch môžeš zobrať do sebou, ktorí pochodovali celú trasu a povieme si niečo o tomto podujatí. A ja si myslím, že tá podpora od ľudí teraz ku koncu bude o niečo vyššia, teda dúfam, aj vďaka tomuto vstupu, a že vás príde podporiť oveľa viacej ľudí. Ja ďakujem ti, Miloš, veľmi pekne, držím palce, nech vám počasie teda ešte vyjde, no a budeme sa vidieť priamo naživo v štúdiu. A ja ďakujem veľmi pekne za možnosť vystúpiť v Infovojne a takisto sa chcem poďakovať všetkým ľuďom a sponzorom, ktorí podporili Slovensko národný pochod, zúčastnili sa na ňom, píšu nám a samozrejme ďakujem Infovojne za to, že nám dáva priestor, aby sme mohli o tomto pochode informovať. Takže všetko dobré a pekný deň. Ďakujeme pekne, Miloš, pozdravujeme ťa. No a my, keďže sme hovorili o Slovenskom, o národnom pochode, tak prečo by sme si nehrali z takej tej domácej várky, dáme si niečo z ľudovej tvorby a potom sa pozrieme na ten včerajší cirkus okolo Jankovskej a možno aj inou optikou, ako vám ponúkajú iné médiá. Rádio Infovojna. Pekné dobré ránko. Pozdravujem vás zo štúdia Juh. Poďme sa pozrieť na to, čo sa dialo včera. Už niekoľko dní, 10, 12, 2 týždne, aféra štátnej tajomničky na ministerstve spravodlivosti pani Jankovskej, ktorá údajne komunikovala s Kočnerom cez trému. Či je to pravda, či to pravda nie je, zatiaľ nevieme. Tá tréma je v rukách len určitej úzkej vyvolenej skupiny ľudí. Čo sa tam nachádza, nevieme. Či sa tam nachádza niečo aj na opozíciu? Taktiež nevieme. Vieme zatiaľ len z tých výstupov to, že sa to zatiaľ dotýka len ľudí okolo koalície Smer, Most Híd a Slovenská národná strana. Zatiaľ teda nevieme, či je to pravda. Ale čo sa týka pani Jankovskej, nedovolím si tvrdiť, či písala si alebo si nepísala, ale takto sa včera obhajovala na tlačovke. Vážené dámy, vážení páni, v posledných dňoch otriasa politickou scénou moja údajná komunikácia s Marianom Kočnerom, ako aj v úvodzovkách to nazvem razia, ktorá bola na ministerstve spravodlivosti, pri ktorej mi mal byť odňatý mobilný telefón. Dovolte mi, aby som pri tejto príležitosti uviedla veci na pravú mieru. K osobe Mariana Kočnera som sa jasne vyjadrila. Nepoznám ho, nekomunikovala som s ním ani priamo, ani sprostredkovane, ani osobne, ani prostredníctvom iných osôb nijako. Nemienim sa k tomuto už viac vyjadrovať. Povedala som to viackrát. Ďalej sa vyjadrovala na tej tlačovke aj ku samotnej komunikácii s Kočnerom. Čo sa týka údajnej razie na ministerstve spravodlivosti, mobilný telefón mi nebol odňatý. Za prítomnosti príslušníkov polície a nezaujatej osoby, ktorá musí byť vždy prítomná pri takýchto úkonoch, som svoj mobilný telefón dobrovoľne vydala. Takisto som dobrovoľne vydala všetky prístupové kódy k môjmu mobilnému telefónu, a to z dôvodu, že nemám čo tajiť. Zároveň by som sa chcela vyjadriť k údajnej komunikácii medzi Marianom Kočnerom a mnou, ktorá takisto prebehla médiami. Z informácií, ktoré sú verejne známe a ktoré viem aj ja od vás, novinárov, mala byť táto komunikácia získaná z mobilného telefónu Mariana Kočnera, z toho telefónu, ktorý bol najmenej 3 mesiace, opakujem, v dispozícii elitného siskára Petra Tota. V priebehu týchto 3 mesiacov mohol mať k dispozícii tento telefón aj niekto iný. To nevieme. Pýtam sa ako trestný sudca, kde je garancia, že s týmto mobilným telefónom nebolo manipulované? Či už
samotným Petrom Totom alebo nejakými inými osobami, ktorým bol mobilný telefón daný k dispozícii. Pýtam sa, či je takýto mobilný telefón a jeho obsah, ktorý doposiaľ nebol pripustený ako dôkaz v súdnom konaní na súde, dôvodom na taký neadekvátny zásah zo strany orgánov činných v trestnom konaní voči sudcom a prokurátorovi. Je to jednoznačne, podľa môjho názoru, bezprecedentné zastrašovanie sudcov, ktorých sa doposiaľ nikto verejne nezastal. Uvedomujú si zodpovední vyšetrovatelia, ako aj dozorujúci prokurátori, aké dôsledky budú mať takéto úkony, ak sa nepreukáže hodnovernosť, pravdivosť, zákonnosť takéhoto údajného dôkazu? Údajný dôkaz, teda tréma, a teda to, čo sa v nej píše, obsahuje 10 000 správ, čo tam v skutočnosti je, ťažko povedať. Otázne je, že či pani Jankovská komunikovala alebo nekomunikovala s Kočnerom, ako sama tvrdí, nikdy sa s Kočnerom nestretla, nikdy s ním nekomunikovala. Kde je pravda, zatiaľ nevieme. Ale samozrejme, dobre to vedia opozičníci, dobre to vedia samozrejme aj novinári, ktorí majú k tréme prístup. Ja neviem, prečo nezverejnia komplet celú. Nech sa národ dozvie, s kým Kočner komunikoval a kto s kým a aké kšefty mal. To by, myslím, bolo celkom fér, keby sa tréma teda dostala medzi ľudí, aby sme vedeli. Zatiaľ to vie len úzky okruh ľudí. Či je to pravda, alebo nie je pravda, či je to podložené, alebo nie, k tomu sa ešte dostaneme. No a teraz dôvody, prečo sa pani Jankovská vzdala. Celý tento mediálno-politický cirkus sa hlboko dotýka mojej rodiny, mojich synov, mojej matky, ktorí absolútne, ale absolútne nemajú nič spoločné s politikou. Nemenovaní novinári a reportéri navštívili moju 80-ročnú chorú matku v mieste jej bydliska. Toto naozaj nepovažujem za etické. Vzhľadom na tieto udalosti, ktoré sa hlbokým spôsobom dotýkajú predovšetkým mojej rodiny, sa vzdávam funkcie štátnej tajomničky. Chceli ste moju verejnú popravu aj prostredníctvom nepodložených informácií a mediálneho lynču, tak ju tu máte. Pani Jankovská sa teda vzdala, ale otázne je, že či skutočne komunikovala alebo nekomunikovala. Podozrivá bola najmä odpoveď na otázku novinára, že či ten mobil bol nový, lebo keď si vymeníte mobil, tak sa jednoducho k tým informáciám nedostanete. Ale táto odpoveď bola dosť vyhýbavá. Dobrý deň, Spriglink sme. Ja sa chcem opýtať, že čo je na tom také tajné, prečo nemôžete povedať, že či ste polícii odovzdali nový telefón alebo telefón, ktorý ste dlhé roky používali, veď to asi neohrozí nejako vyšetrovanie. Polícia to má zaznamenané. Nevidím dôvod na to, aby som sa k tomu bližšie vyjadrovala. Orgány činné v trestnom konaní vedia, aký je to telefón. Tak je to dôležité kvôli tomu, že ten mobil môže byť úplne prázdny. Ak to zverejní polícia, nech to zverejní, ale ja nebudem vyťahovať veci, ktoré už sú v moci orgánov činných v trestnom konaní. Možno to niektorí novinári vytiahnu. Ale pani Jankovská nie je žiadna svätá osoba. Ako píše, a teraz sa zabrdneme do mainstreamu, Dag Daniš na aktualitách.sk, má aj za nechtami. Monika Jankovská, dodnes o neoficiálna šéfka ministerstva spravodlivosti, pri odchode stratila nervy. Policajnú raziu, pri ktorej zaistili jej telefón, považuje za svinstvo. Vyšetrovateľom a prokurátorom nepriamo pohrozila následkami. To skutočné svinstvo je však skôr za Jankovskou ako za tými, ktorí ju vyšetrujú a ktorí vyšetrujú jej údajnú komunikáciu s Kočnerom. Namiesto fráz a silných rečí sa v tomto komentári obmedzíme na príbeh, v ktorom pri sebe bok po boku vystupujú mafiáni a ich poskokovia v polícii a na súdoch. Príbeh sa začal v roku 2000. Podnikateľ Janíček získal v dražbe známy trenčiansky bar. O ten istý bar sa však zaujímal aj mafián Čongrády, Kočnerov kamarát. Čongrádiovci zariadili, aby bol Janíček a jeho spoločník obvinený z vydierania, posadený do väzby a aby sa bar prepísal na ich ľudí. V tejto fáze do deja vstúpila aj Jankovská. V tom čase sudkyňa v Trenčíne, ktorá bola považovaná za figuru Čongrádiovcov. Jej úlohou malo byť prepustenie Janíčka. Zariadiť to mala tak, že Janíčkovi a jeho spoločníkovi dá presne taký trest, aký si už odsedeli, kým boli držaní vo väzbe. Vychádzalo to na 15 mesiacov. Rozhodnutie sudkyne Jankovskej 15 mesiacov basy. Janíček a jeho spoločník išli na slobodu. Jednou z podmienok, ktoré si mala dať Jankovská, bolo to, že odsúdení sa neodvolajú, aby jej pochybné rozhodnutie nebolo predmetom skúmania na odvolacom súde. Výmer trestu v dĺžke, ktorý si už obvinený odsedel vo väzbe, je vždy podozrivý.
Janíček však dohody s Čongrádiovcami ignoroval a odvolal sa. Jankovská údajne zúrila a s krikom naliehala na Čongrádio, aby po sebe upratal. Neúspela. Kauza išla na odvolací súd, Čongrádi mu tým narastli náklady. Musel podplatiť samozrejme ďalších ľudí. Odvolací súd potvrdil rozhodnutie súdkyne Jankovskej. No nie zadarmo. Jankovská si mala údajne vypýtať úplatok 3 milióny korún. Takto boj o Bor Fatima opísal Janíček a člen skupiny Čongrádiovcov Vida. Jankovskú obvinili zbrania úplatkov a práce pre mafiu. Stalo sa to po vražde Jana Kuciaka v roku 2018. Jankovská bola v tom čase štátnou tajomničkou ministerstva spravodlivosti. Jankovská však použila svoje osočené zbrane. Poprela, že by sa poznala s Čongrádiovcami. Krátko na to sa ktosi začal Janíčkovi aj Vidovi vyhrážať. Vida odvolal svoje tvrdenia proti Jankovskej, Janíček nie. Bodor je nitriansky podnikateľ a Kočnerov kamarát, ktorý mal mať do leta 2018 vplyv na vedenie polície a NAKY. Hlavne cez policajného prezidenta Gašpara, šéfa NAKA Hraška a šéfa protikorupčnej jednotky Krajmera. Čo si písal Kočner s Bodorom, to sa aj stalo. Janíček skončil v cele predbežného zaistenia, Vida svoje tvrdenie odvolal. Dôvod? Jankovská podala trestné oznámenie na Janíčka za ohováranie. Polícia pritom predviedla nehoráznú nadprácu. Janíčka zadržali a posadili do cely. Pustili ho až po kríku médií. Neskôr Janíček pre Hospodárske noviny uviedol. Raz mi povedal jeden známy, dávaj si pozor, lebo ťa dolámu, dávaj si pozor na rodinu, pretože Jankovská chodí za Bodorom. Či Jankovská naozaj chodila za Bodorom, nevieme. No mali by to vedieť vyšetrovatelia, ktorí skúmajú komunikáciu Kočnera s Bodorom. Možno sa nakoniec ukáže, že Jankovská nie je opička Kočnera, ale opička Bodorovcov. Mimochodom, bar Fatima, ktorý Janičkovi vzala mafia, mal neskôr ďalšieho zvláštneho majiteľa. Získala ho spoločnosť Bata. Za touto firmou stála Mária Krajmerová, manželka funkcionára NAKY Krajmera, ktorý bol považovaný za poskoka Bodorovcov. Ďalší vlastníkom bol Norbert Tanocký, Krajmerovej brat a spoločník Bodorovcov. Pokiaľ ide o Kočnerove správy, ktoré si mal vymieňať s Jankovskou, aj v tomto prípade Jankovská zatlkala. Podobne ako pri Čongrádiovcov, vraj sa s Kočnerom nepozná a nestretávala sa s ním. Jankovskej slovám je ťažké uveriť. V Kočnerovom mobile je tisícka správ s osobou, ktorú mal označenú ako Moniku Jankovskú a ktorú považoval za svoju opičku. Ďalej, obchodné spory o zmenky skončili na stole Jankovskej sestry, presne podľa potrieb Kočnera. Kočner pri komunikácii so Žužovou možno preháňal, že Jankovská je jeho poslušná figura. Zrejme to treba poupraviť. Jankovská vyzerá ako figura oligarchov Bodorovcov. Zrejme preto sa napriek verejnému tlaku držala vo funkcii. A zrejme preto ľudia, ktorí o nej prehovorili, boli okamžite trestne stíhaní za ohováranie. A jeden z nich pre výstrahu zadržaný a strčený na 24 hodín do cely. Jednoducho za Jankovskou cítiť už 20 rokov tony svinstva. Ďalšia dávka, tá Kočnerovsko-Bodorovská, do toho len hladko zapadá. Ako vidli do lajna, píše Dag Daniš z portálu Aktuality.sk. Aby sme si teda pozreli aj tú druhú stranu. Čo bolo ale včera zaujímavé, tak to boli reakcie, ktoré prichádzali po jej odstúpení. Igor Matovič aj po odstúpení Moniky Jankovskej trval na tom, aby v piatok prebehla parlamentná schôdza, na ktorej chce opozícia odvolať vládu. Premiér Peter Pellegrini podľa neho zlyhal tým, že Jankovskú neodvolal a nechal odstúpenie na ňu. Nuž a najviac teda kričal pán Budaj. Mali ste ho možnosť počuť už v agentúrkach. Ďalej PS spolu k odchodu Jankovskej sa vyjadrili takto. Odchod Jankovskej bol nevyhnutný, ale vymeniť jednu z figúr Kočnerovej degenerácie nestačí. Vymeniť musíme celú generáciu ľudí, ktorí nesú zodpovednosť za to, kam Slovensko doviedli a ich symbolom sú prepojenia mocných vedúce k Marianovi Kočnerovi. Skutočná zmena nastane len vtedy, ak celá Kočnerová generácia vo voľbách nedostane šancu pokračovať. Preto musíme priniesť do politiky viac nových ľudí a získať dôveru voličov na realizovanie základných zmien vo fungovaní justície, polície a prokuratúry. V koalícii PS spolu sme na to pripravení a riešenia, ktorými Slovensko zbavíme oligarchie, máme pripravené. Áno, tie kroky, ktoré vidíme od progresívneho Slovenska, od Matúša Vala, ako sa zamestnávajú a podpisujú zmluvy s kamarátmi. To isté pôsobenie napríklad pána Luntera v Banskej Bystrici, ktorý si po voľbách k sebe tak troška pritiahol syna. Aj toto je tá nová politika, o ktorej snívame. Kedy má priateľka pána Trubana, pána predsedu progresívneho Slovenska je zamestnaná v Primaciálnom paláci v týme prezidentky Zuzany Čaputovej. Tej Zuzany Čaputovej, ktorá bola ešte predčasom podpredsedničkou progresívneho Slovenska. Naozaj toto má byť tá nová politika? Je to len presne to isté,
čo sme tu mali predtým. Ale aj saskári sa vyjadrili k odstúpeniu. Odstúpenie Moniky Jankovskej z postu štátnej tajomničky ministerstva spravodlivosti je dôsledkom neúnavného tlaku demokratickej opozície na čele so SAS a z Oľano. Táto osoba pre svoju harabinovskú minulosť nemala na ministerstve spravodlivosti čo robiť, to božne potom, ako jej polícia musela zobrať telefón. No a ako by to bolo, keby sa neozval aj pán ex-prezident, pán Andrej Kiska, z môjho pohľadu ten by mal byť ticho. Strana Za ľudí uviedla, že Jankovská by nemala byť po odchode z ministerstva spravodlivosti sudkyňou. Skončiť by podľa nej mal aj premiér Peter Pellegrini. No a takto sa vyjadril pán Kiska k odstúpeniu Jankovskej. Samozrejme, keďže mal možnosť, pripojil tam aj iné veci. Monika Jankovská už nie je štátnou tajomničkou na ministerstve spravodlivosti. A Milan Mazurek už nebude poslancom Národnej rady. Toto sú dobré správy. Majú jedno veľké ale. A to ale je, že to prišlo neskoro. To, že v parlamente nám sedia ľudia, ktorí šíria nenávisť voči občanom inej farby pleti alebo iného náboženstva, to vieme. To vieme, že v parlamente sedia. Do dnešného dňa sa s nimi nič nestalo a dnes konečne prišiel verdikt, že jeden z nich už v parlamente sedieť nebude. Otázka znie, prečo to trvá tak dlho a prečo nerobíme poriadok aj s ďalším. Áno, toto sa môžeme opýtať aj my, pán ex-prezident. Napríklad na vaše pozemkové čachre-machre, daňové čachre-machre. Prečo to trvá tak dlho? Prečo vyšetrovatelia a polícia nekoná, čo sa týka vašich pozemkov? Pretože pokiaľ vieme, tak trestné konanie vo veci podvodu ešte stále trvá. Prečo to trvá tak dlho? Pýtame sa spoločne s vami. Ale vychádzajú na povrch samozrejme aj ďalšie veci. Spomínal som to v agentúrkach. Brat bývalého prezidenta Jaroslava Kisku, bývalého prezidenta Jaroslav Kiska je v slovenskom finančníctve najväčší odborník na splátkové predaje. Keď chcela VUBčka s ním uvedenú firmu presunúť z Popradu do Bratislavy, aj s desiatkami kolegov sa zbalil a odišiel do Poštovej banky. Čuduj sa svete, patriacej GNT. Na Talianmi vlastnenú VUB tu bolo príliš a na Kisku Jaroslava a ďalších podala trestné oznámenie. Ďalšie a ďalšie také sklíčka sa nám dávajú do mozaiky o tom, ako podnikal pán Kiska aj so svojím bratom, nehovoriac o tom, čo sa udialo v Prahe. Robert Fico v stanovisku poďakoval Jankovskej za kus dobrej práce. Opozíciu, ktorá chce aj napriek jeho odchodu hlasovať o dôvere Pellegriniho, označil za bandu komediantov. No a k tomuto celému sa vyjadril aj premiér Peter Pellegrini. Milí priatelia, od začiatku prípadu štátnej tajomničky ministerstva spravodlivosti bol môj postoj principiálny. Na Slovensku musí platiť, že rozsudky vynášajú súdy a vyšetrujú orgány činné v trestnom konaní. Spravodlivosť sa nerobí na ulici a ani v médiách. A ja dodnes nedisponujem konkrétnymi dôkazmi, ktoré by mi postačovali na vyvodenie politickej zodpovednosti. Opakujem, že v prípade, že by som bol disponoval konkrétnejšími a detailnejšími informáciami, ktoré postačujú na vyvodenie politickej zodpovednosti, urobil by som to tak bezodkladne, ako som to prislúbil slovenskej verejnosti. Som rád, že po mojom včerajšom stretnutí s ministrom Gálom dnes prišlo zo strany štátnej tajomničky takéto osobné rozhodnutie. Verím, že situácia sa teraz upokojí a budú nasledovať odchody ďalších verejne činných osôb z politického života, ktorí sa priamo stretávali s Marianom K. Tieto osoby sú napríklad pán Matovič alebo pán Sulík a ja pevne verím, že títo dvaja páni budú nasledovať kroky pani štátnej tajomničky. Odteraz všetky ďalšie skutočnosti musia preverovať už len orgány činné v trestnom konaní. Vero, by bolo zaujímavé prečítať si celú trému a dozvedieť sa aj niečo viac, s kým si písal Kočnera, že to neboli len ľudia, ktorí boli teda okolo vlády, okolo Smeru, Mostu Híd, po prípade okolo Slovenskej národnej strany. Možno ste už zabudli, že úniky tu boli už aj predtým zo spisov. Napríklad komunikácia pani Žužovej, napríklad s pánom Glováčom, alebo s pánom doktorom Lipšicom. Ale to sa dnes už nehovorí, dnes je už akosi o tom ticho.
Hovorí sa aj o komunikácii, či už Matoviča a ďalších s Kočnerom v tých predchádzajúcich rokoch. Samozrejme, všetci sa z toho vyvinujú. Sranda je, že to, čo je napísané v tréme, je podľa novinárov liberálnych, ale aj podľa opozície, pretože im to tak vyhovuje, je všetko pravda. Ale to, čo Kočner hovoril napríklad na tlačovke vo februári v roku 2012, to už asi pravda nebude, lebo je to Kočner. Tréma je fajn, ale tlačovka Kočnera nie. Nasadneme spolu teraz do stroja času a vypočujeme si úryvky z tlačovky z 28. februára 2012, ak sa nemýlim, kde teda opisuje Marian Kočner, aké vrelé vzťahy mali s Richardom Sulíkom. A že to nebolo len pár stretnutí na raňajkách, ako dnes sa ospravedlňuje Richard Sulík, ktorý nevedel, s kým sa stretá. Takže poďme na začiatok, ako a kedy som sa zoznámil s pánom Richardom Sulíkom. Budem sa snažiť nebyť veľmi obširný. Pán Sulík tvrdí, že ho požiadal pán Počiatek, že ho dokonca niekoľkokrát žiadal, aby sa so mnou stretol. Opäť musím povedať, že ja si to takto nepamätám a už vôbec nie som človek, ktorému niekto musí vybavovať nejaké stretnutie. Ja keď sa s niekým chcem stretnúť, tak nepotrebujem, aby niekto žiadal kohokoľvek, aby sa so mnou stretol. Ja si dokážem toho človeka nájsť sám. Nepamätám si samozrejme už dnes, pretože je to skoro 5 rokov. Kto mi dal číslo na Richarda Sulíka, proste odniekať som ho mal. Zavolal som mu, predstavil som sa mu, povedal som, kto som, čo som. A požiadal som ho o stretnutie. Uskutočnili sa, myslím, že 2 alebo 3 stretnutia, bolo to pred voľbami na primátora, kedy som kandidoval za primátora mesta Bratislavy. A mňa vtedy zaujala hrozne myšlienka pána Sulíka, ktorú kedysi dávno sa snažil presadiť v dopravnom podniku mesta Bratislavy. A to bola taká tá známa doprava zadarmo, čo mu vtedy nikto neveril. Inak toto pobavilo Sulík, ktorý chce rušiť vlaky zadarmo, kedysi presadzoval MHD zadarmo, že? Ja som ho poprosil, že či by súhlasil s tým, aby som si to v úvodzovkách dal do svojho volebného programu. On s tým súhlasil. Mali sme asi 3 stretnutia na tú tému. Veľmi detailne mi vysvetlil, ako to vtedy myslel a ako to dokáže fungovať. A musím povedať, že klobúk dole, ako pán Sulík to mal geniálne vymyslené a je naozaj veľká škoda, že sa to nepodarilo realizovať. Asi by sme boli druhé alebo tretie mesto na svete, ktoré dopravu zadarmo má. Takže to bolo naše prvé stretnutie. Mám pocit, že sme si celkom porozumeli, keďže obidvaja sme podnikatelia, tak sme sa bavili o všetkom možnom, čo nás trápi na Slovensku a čo by možno bolo treba zmeniť. A to boli také, viete, také reči, ktoré ako keď sa dvaja podnikatelia sťažujú, ale asi nevedia na tom nič zmeniť. Potom sme sa nejaký čas nevideli, sem tam sme sa stretli nejaké spoločenské akcii a potom sme sa začali stretávať nie po voľbách, ako včera povedal pán Sulík na tlačovke, zase ďalšie klamstvo. Začali sme sa stretávať s pánom Sulíkom ešte pred voľbami. Ja teraz by som naozajme len triafal do luftu, že či to bolo 2 mesiace, 3 mesiace alebo 4 mesiace pred voľbami, to fakt nepamätám. Ale myslím si, že to bolo takto. Každopádne to bolo predtým, ako SAS začala pripravovať kandidátku na poslancov do Národnej rady. Prečo sme sa začali s pánom Sulíkom stretávať? Tiež na tú otázku dneska neviem úplne presne odpovedať, či ma kontaktoval on alebo ja jeho. Je možné, že aj ja jeho, aby som mu vyjadril podporu a som mu povedal, že keď čokoľvek, kedykoľvek bude potrebať, rád mu pomôžem, pretože jeho myšlienky a program jeho strany mi boli veľmi sympatické ako podnikateľovi a konečne som mal pocit, že na slovenskej politickej scéne sa objaví niekto, kto bude to, čo hovorí pred voľbami, dodržiavať aj po voľbách. Myslím, čo sa týka nás podnikateľov. Začali sme sa stretávať častejšie, alebo možno pravidelne. Najprv to bolo v aute, na kolibe, od tajomky. Potom sme sa začali stretávať v dome na Chrásťovej ulici a tak ako včera povedal, sme sa bavili o všeličo možnom, o politike, o zákulisí politiky, o tom, kto je v politike takzvané, že who is who, ako si má dávať pozor, komu nemá šlapať na otlaky, alebo keď mu bude šlapať na otlaky, tak, aby z toho nemal problém. Takže takto asi. Čiže to nebolo len, čo sa týkalo toho stretávania u Kočnera doma, keď raňajkovali. Sulík tvrdí, že 7, Kočner tvrdí, že viac, k tomu sa ešte dostaneme. Ako to teda je? Naozaj Sulík nevedel, kto je Kočner?
naozaj, ako tvrdí, a k tomu sa dostaneme, ako tvrdil Matovič, len mal, Matovič mal nejakú stopu, že bola markíza a tak niečo. Veľmi dobre museli vedieť, keď sa motali aj v podnikateľských kruhoch, kto Marian Kočner je. Dnes tieto výhovorky sú podľa mňa úplne naivné. No a veľkým problémom bolo preverovanie Kočnera, ktorý si dával preverovať novinárov. Viete, hej? Že teda dal ich sledovať. Ale toto nebolo prvýkrát, kedy podľa Kočnera sa takto sledovali ľudia. Dokonca pred voľbami si Sulík objednal na svojich kandidátov, že aby mu ich Kočner preveril. To padlo na tlačovke 28. februára 2012. Dnes to asi zrejme nie je pravda, lebo to povedal Kočner. Ale tréma, pochopiteľne, je pravdivá od A po Z. A okrem iného som pre pána Sulíka robil ešte jednu vec, ktorá vás bude asi veľmi zaujímať. Včera pán Sulík povedal, že ma považuje za veľmi dobre informovaného človeka, človeka znalého veci. Ďakujem pekne. A neskromne si to o sebe myslím aj ja, pretože sa tomu venujem, tomu získavaniu informácií pre vlastné potešenie, aby som vedel, že keď dnes zakýva motýl krídlami tu, tak pozajtra sa stane to a skúšam, či sa trafím. Zvyčajne mi to vychádza. Pán Sulík ma poprosil, či by som cez, nazvime to, svoje zdroje, urobil pre neho službu a preveril alebo očekoval mu niektorých ľudí, ktorých chce dať na kandidátku strany SAS, o ktorých moc nevie, ktorí v podstate, keďže tá členská základňa ich nebola nejaká rozsiahla na začiatku, v podstate to boli ľudia, ktorých videl možno prvýkrát v živote a nie je si istý, či tí ľudia sú čistí. Takže vážení niektorí poslanci SAS, asi by ste sa divili, čo všetko o vás viem. A je veľmi smutné, nikdy v živote som nezneužil ani nezneužijem proti tým ľuďom to, čo som si dokázal cez nejaké svoje zdroje o nich zistiť. Ale všetko som povedal Rišovi a povedal som mu, tento človek je taký, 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 dávaj si pozor, tu môže mať problém, tu môže mať, alebo tu má nejaký škraloupek, ktorý by ti na ňom mohli vytiahnuť. Čo mi na tom bolo veľmi sympatické, bolo to, že Richard Sulík naozaj bol presvedčený o tom, že chce mať na svojej kandidátke len ľudí čistých, ktorí proste nikdy v živote nemali za sebou nejaký problém a na ktorých nikdy v živote nebude môcť nikto nič vyťahnuť. To mi bolo veľmi sympatické a to sa mi páčilo. Myslím si, že na základe mojich informácií sa niektorí ľudia na kandidátku SAS nedostali, ale ja už si tie mená ani veľmi nepamätám. Každopádne jeden človek na tej kandidátke zostal, voči ktorému som ja mal určité výhrady, pretože som povedal, že ten človek má za sebou asi niečo, čo by raz mohlo prasknúť. Takže popri tom sme sa samozrejme rozprávali o mnohých veciach a aj o financovaní politických strán. Mne sa hrozne páčila jedna vec a to bolo to, že Richard Sulík povedal, že oni od nikoho, od žiadneho sponzora, od žiadneho tútora, nechcú ani cent. Tým pádom som veril tomu, že je to politická strana, ktorá nikdy v živote nebude musieť byť poplatná nejakému svojmu donorovi alebo sponzorovi, alebo akokoľvek to nazveme. Bohužiaľ sa počase ukázalo, aspoň teda z mojich informácií, že to nie je pravda. Takže vráťme sa niekde k voľbám. Hrozne som sa tešil, celá moja rodina, moji známi a priatelia, všetkých som presvedčil, že toto sú tí správni, ktorí vnesú do politiky na Slovensku čistotu, pravdu a spravodlivosť. Po voľbách, keď sa Richard Sulík stal predsedom Národnej rady, sme sa začali stretávať už len u mňa doma, čiže nie na verejnosti, tak, aby z toho nemal nejaký problém. Je zaujímavé, že vtedy mu vôbec nevadilo, že som závadová osoba a mal som taký pocit z neho až donedávna, že je to človek, ktorý si robí svoj názor na ľudí, s ktorými sa stýka, baví sám, nie je ovplyvňovaný verejnou mienkou, nie je ovplyvňovaný intrigami a zákulisnými rečami. Asi ani to nie je pravda. Tak čo je pravda? Sledoval Kočner kandidátov na kandidátku alebo klamal celú tlačovku? Nadúval sa pred Žužovou v tých SMS-kách v tréme alebo v tých správach, alebo nenadúval. Kto ho vie? Sulík sa vyveňoval tým, teda, že ospravedlňoval, že však áno, stretával sa s ním tam na tých raňajkách, ale bolo to len zo párkrát a že sa za to už ospravedlnil, že nevedel. Zdá sa, teda aspoň podľa Kočnerových slov, že sa stretávali dlhodobejšie. Je to pravda, či nie je?
tréma je pravdivá. Kočnerové slova z tlačovky nie. Ale sú aj ďalší ľudia, samozrejme, ktorí sa s Kočnerom stretávali. Odstúpia všetci. Nuž, ale ešte k tomu stretávaniu po voľbách, krátky zvuk. Vrátim sa teda k niekoľkým ďalším stretnutiam, ktoré boli v rodinnom dome. Rišo tvrdí, že ich bolo asi 7. Ja si myslím, že ich bolo 12, 15. A nechcem sa hádať. Ja si nerobím záznam, koľkokrát bol u mňa na raňajkách. Keďže účet som za to nevystavoval, neviem naozaj, koľkokrát to bolo. Určite to bolo viackrát ako 10. Viedli sme samozrejme rozhovory aj o politike, o premiérke Radičovej, o nejakých ostatných ministroch. Pýtal sa ma na môj názor. Ja som ho nikdy v živote o ničom nepresvedčal. Vždy som hovoril len môj názor, ale musím povedať, že veľmi veľakrát sme sa názorovo zhodli. Ja mám taký dojem, že veľa ľudí si medli ruky, že Kočner je za mrežami. Nuž a keď už hovoríme o odstúpení a o tých tlakoch, ktoré teda aj Matovič plus ďalší vyvíjali na Jankovsku a teda Matovič tam teda táboril asi 5 dní, neviem prečo je ticho okolo ostatných ľudí, veď s Kočnerom na Donovaloch sa stretávala celá smotánka, vrátane Kolára, vrátane Moniky Beňovej, len tak mimochodom aj tá mala teda dosť blízko k Marianovi Kočnerovi. Prečo na týchto ľudí nie je vyvíjaný tlak? Alebo na takú pani Nicholsonovú napríklad? Pani Nicholsonová, keď ste pred 4 rokmi sedeli so mnou v parku na lavičke na jednej akcii a združne sme sa asi 2 hodiny rozprávali o všeličom možnom a v zásade sme si celkom rozumeli vo svojich názoroch. Pani Nicholsonová, vtedy som sa vám nezdal ako kreatúra? Až dnes, keď zachraňujete svojho predsedu, som kreatúra? Zaujímavé. Nielen ona sa stretávala s Kočnerom, kto vie, ešte kto každý samozrejme, ale možno si už na to nepamätáte, na jar tohoto roka prišla taká vec, že sa zverejnil prepis rozhovoru medzi Marianom Kočnerom a, čuduj sa svete, Igorom Matovičom. Líder Olano dokonca ponúkol 1 000 000 eur za nahrávku, ktorá by potvrdila pravosť údajného prepisu rozhovoru medzi ním a podnikateľom Marianom Kočnerom. Pozor, 1 000 000 eur. 1 000 000 eur bolo na stole aj u Fica, keď tých 1 000 000 eur dával do placu, že teda ich dostane ten, kto priniesie zásadné informácie k vyšetrovaniu vraždy Jana Kuciaka. Tento 1 000 000 vyvolal pobúrenie, 1 000 000 Igora Matoviča nie. Matovič sa teda vyjadril k stretnutiam nakoniec teda priznal, že sa stretával s Kočnerom, ale vlastne on ani nevedel, kto to je. Keď chce zverejňovať rozhovor s Kočnerom, nech ho spraví. Či nech to spraví. Ja sa toho vôbec nebojím. Stretol som sa s ním niekedy v roku 2010. Zavolalo mi číslo, ktoré som vôbec nepoznal. Hovorí, tu Marián Kočner, mám pre vás veľmi závažnú informáciu o tom, čo proti vám kuje Richard Sulík. Vtedy bol Richard Sulík šéfom môjho poslaneckého klubu, v ktorom som sa nachádzal, alebo teda strany, za ktorú som kandidoval. Prosím vás, stretneme sa, veľmi dôležitá informácia, oceníte. Stretol som sa s ním. Nič som nevedel o Marianovi Kočnerovi. Nie som typ človeka, ktorý predtým, ak sa s niekým ide stretnúť, že si ho vygoogli. Vedel som, že to je jediný človek, som mal pamäťovú stopu, že kandidoval za primátora Bratislavy a že navrhoval bezplatné MHD, lebo ma to zaujalo. Čiže túto stopu som v hlave mal a že niečo s Markízou tam bolo, ale nevedel som, čo presne. A viem, že jasné, s nejakým nedôveriedným Ruskom sa tam naťahovali o Markízu. Nevedel som viacej nič. Nie. Nehovoril mi nič, pojem nejaké mafiánske zoznamy. Ešte raz hovorím, rok 2010. Stretol som sa s ním. Viem, že mi túto informáciu na tom stretnutí hovoril o Richardovi Sulíkovi, že si teda vybavoval trestné stíhanie u Dobroslava Trnku voči mne kvôli už ani neviem čomu, a že teda tlačil na neho, aby ma začali trestne stíhať. Tú informáciu mu posunul, a ja som mu určite žiadnu zaďakoval. Čo ďalej sme sa bavili, sám neviem. Keď to majú, nech to zverejňa, nebojím sa toho. Určite som si nerobil žiaden biznis, určite som nekúl žiadne pikle, čiže keď si myslíte, nech sa páči, ľudia a moji voliči nado mňou vyrieknú ortiel. Posledná otázka, váš rozhovor s Marianom Kočnerom sa udial teda v roku 2010. Nespomeniete si na bližšie okolnosti, či v akom viem, duchu sa to... Akože toto stopu mám, že ma volal kvôli tomu, že má teda závažnú vec pre mňa, informáciu kvôli tomu, že teda čo niečo Richard Sulík chystá. Povedal mi to, ja som s tým nič zásadné nerobil, akože žiadne trestné stíhanie sa nerozbehlo zo strany generálnej prokuratúry.
vyhodnotil som to, že možno to pravda bola, možno nie. Neskôr, a to konkrétne 5. apríla, sa Matovič vyjadril následovne. Mal som s ním jedno stretnutie, písal mi jednu SMS, pamätám, písal mi, že chce byť 150 na našej kandidátke. Nemal som žiadny aktívny kontakt, doplnil Matovič. Líder Olano, ktorý sám svojho času zverejnil informácie od anonymu, kritizoval médiá, že zverejnili údajný prepis jeho rozhovoru s Marianom Kočnerom. Takže pán Matovič kritizoval zverejnenie prepisu údajného rozhovoru s Marianom Kočnerom. Ak sa to týka iných, tak je to samozrejme v poriadku. Podľa neho neprávom spájajú s človekom, ktorý je obvinený z objednávky vraždy novinára. Anton Železník vtedy poprel tvrdenia Matoviča, že stojí za prepisom údajného rozhovoru s Marianom K., vyzval ho na vzdanie sa mandátu, tvrdí, že je v konflikte záujmu a avizoval, že podá podnet na inšpekciu ministerstva vnútra, pretože podľa jeho slov na obvodnom oddelení polície v Trnave neprechádzajú a sú zastavené porušené odmietnuté trestné stíhania voči Matovičovi. Že by náš človek bol aj Matovič, kto ho vie. Uniky zo Žužovej komunikácie, na tie dnes už skoro každý zabudol, ale pripomeňme si to ešte raz. Lipšic, Glváč, ale aj ďalší boli údajne s touto, ako to nazvať, čiernou vdovou v kontakte. Kto si na to už dnes spomenie? Ako aj na to, že informácie opäť unikali smerom k denníku N a k Tódovej. Čo keď celé tie úniky nie sú od Lipšica, ale od niekoho iného? Čo keď sú z prostredia smeru? Čo keď týmto spôsobom sa snažia očistiť úzka skupina ľudí, smer od nepohodlných osôb? Predsa len ministerstvo vnútra je v rukách smeru, ak sa nemýlim. Odtiaľ tie informácie k pani Tódovej môžu prichádzať. Pokojne. A pani Tódová a denník N v podstate robia aj spolu s opozíciou užitočných idiotov. Takto sa strana smer očistí a dovolie pôjdu s čistým štítom. Neviem. To je len taká moja malá úvaha. Ale jednu malú úvahu a jednu konšpiračnú teóriu vám ponúkne, čo sa týka Kočnera, aj Judita Lašáková, ktorá nahrala podcast. A ona vlastne sa na celé to obvinenie Kočnera pozerá troška inou optikou, teda optikou právničky. A tuto v takom krátkom zvuku vám teda ponúkam jej pohľad a jej zistenia. Nech sa páči. Čo si nám tu nesedí? Z vraždy Kuciaka a Kušnírovej polícia obvinila zatiaľ 5 osôb. Kočnera, Žužovú, Andruškova, Saboa a Marčeka. Prokurátori, dohliadajúci na vyšetrovanie tohto prípadu na svojej ostatnej tlačovke, uviedli, že v novembri budú obvinení, pravdepodobne už aj obžalovaní. Žužová, Andruško, Sabo a Marček vraj určite. Kočner pravdepodobne tiež. Prečo pravdepodobne? Pozornému divákovi nemohol signál neistoty prokurátorov pri priezvisku Kočner uniknúť. Pozoruhodné je to najmä v súvislosti s druhým prípadom, v ktorom malo ísť o prípravu vražd dvoch prokurátorov a advokáta. Tu prokurátori Kočnera dokonca ani len nespomenuli. Nie je môjim zámerom ani náznakom obhajovať Kočnera. Ak je skutočný objednávateľ, nech spravodlivo piká. No komunikácia prokurátorov vzbudzuje pochybnosti. A nie len ona. Dosiaľ zverejnené správy z Kočnerovho telefónu tiež vzbudzujú viac pochybností ako istoty o jeho vine. Zvláštne je tiež to, že politická opozícia, médiá hlavného prúdu i mimovládne organizácie napojené na zahraničné príjmy v tom mali jasno i hneď. Už vo februári 2018. Aj teraz, keď je prokuratúra ešte veľmi opatrná a správy z Kočnerovho mobilu sú skôr vyviňujúce ako usvedčujúce Kočnera, tie isté skupiny majú opäť jasno a verejnosti tvrdia, že komunikácia cez správy v mobile bola účelová a jej aktéri rátali, že raz telefóny budú zaistené. Možno. Kočner si však mal správy zálohovať. A to aj také, ktoré teraz ruinujú životy ľuďom, ktorí mu mohli byť po ruke. Po ruke predtým, ale najmä teraz. Na čo by to robil? Najmä, ak bol tak geniálne predvídavý. Kde je tu logika? Logika chýba aj v prípade lustrovania novinárov, vrátane zavraždeného Kuciaka. Je potrebné sa aspoň trochu pokúsiť vžiť do role, ktorou prešiel Kočner. Teda, objednal si lustrácie vo forme akýchsi vzťahových diagramov či schém k osobám, o ktoré sa zaujímal. Už vieme, že si to objednal u policajtov. Priamo či cez bodora.
Môžeme vylúčiť, že policajti vedeli, že jeden nimi lustrovaný novinár bude zavraždený. Inak by ich prokurátori spomínali v súvislosti s obžalobou a s blížiacim sa novembrom. Je Kočner taký hlúpy, aby dal zavraždiť vo fáze, kedy zopár policajtov vie, že sa zaujímal takouto formou o novinárov jedného z nich? Možno áno. Ale vzhľadom na to, že dosiaľ rozohral v biznis rovine i povedzme rovine spravodajskej, je to skôr nepravdepodobné. Kočner môže byť sociálne nevyzretý jedinec, ale až taký hlúpy byť nemôže. Nevraviac o tom, že médiá doslova chrlili správy, že sa Kuciakovi pred vraždou mal Kočner vyhrážať. Kuciak mal v tejto súvislosti na Kočnera podať trestné oznámenie. Opäť o tom vedela polícia a aj Kočner vedel, že polícia o tom vie. A vedel by tiež, ak by skutočne vraždu objednával a Kuciak by zomrel, že polícia okamžite svoje sústredenie zamieri na neho. Minimálne s jednou veľmi vierohodnou verziou. Predpokladajme, že Kočner je skutočný objednávateľ. Objednávku podľa doterajších zistení mal dať Žužovej. Ak je tak, predsa mu muselo záležať na tom, aby on ostal pred vykonávateľom vraždy utajený. A musel Žužovej zdôrazňovať, aby to tak bolo. Inak by išiel za Andruškom sám, alebo by oslovil niekoho iného. No podľa uniknutých informácií z vyšetrovacieho spisu, Žužová prišla za Andruškom a vyklopila mu, že je to pre Kočnera. Žiadne zahmlievanie, dezinformovanie či mlčanie. Pre Kočnera a hotovo. To je pri najmenšom zvláštne. Kočner sa podľa všetkého rád obklopoval ženami. Bol bohatý a vcelku úspešný. No nikdy nebol a ani nie je, ako to jemne povedať, typom tzv. Štramáka s tehličkami na bruchu. Skôr naopak. A tak v tomto smere, ak si chcel nakloniť priazeň atraktívnej ženy, nevyhnutne musel blafovať, predvádzať sa, hrať tie typické chlapské hry, na ktoré my ženy často a rady skočíme. To by vysvetľovalo obsah niektorých správ adresovaných Žužovej, z ktorých sa teraz musia mnohí vplyvní vyviňovať. Logicky to museli byť vplyvní, lebo bežnými vzťahmi by asi muž jeho výzoru veľmi neohúril. Naproti tomu má Žužová podľa dostupných informácií len základné vzdelanie. Nikdy riadne nepracovala. Živila sa ako spoločníčka v Taliansku a možno aj niekde inde. Taká forma života zbaví jedinca citov, ilúzií a vedie ho k jedinému. Prežiť a udržať si životný štandard vybudovaný pomocou najvyššej obety, predaja seba samej. Vychovávala dcéru a žila bez muža. Možno našla svoj priestor na trhu a začala obchodovať so životmi iných. Namotávala sa na lokálne i celospoločensky vplyvných ľudí s ambíciami a peniazmi. Možno sa snažila uhádnuť ich želania a vychádzať im po svojom v ústrety. Vo viacerých oblastiach. Predstierajúc pritom ženskú náklonnosť a oddanosť. Za to inkasovala a mohla žiť podľa svojich predstav. Možno Kočner žiadnu vraždu u Žužovej neobjednával. Možno to bola Žužovej vlastná iniciatíva, lebo sa cítila ako rovnocenný hráč a nič iné ponúknuť, aby sa udržala v kurze, nevedela. A možno s Kočnerom hrala svoju falošnú hru a v skutočnosti pracovala pre niekoho iného. Pre niekoho, kto si s ňou žiadne správy cez telefón nevymienial. Komu Kočner ležal dlho v žalúdku a kto chcel zároveň meniť politické pomery v štáte. Vieme, že Žužová chodila za Kočnerom na Donovali do jeho hotela Residence. Jej príchody a pobyty tam neboli nijak utajované. Mala tam chodiť aj s dcérou. Teda o jej blízkom vzťahu ku Kočnerovi sa mohli ľahko dozvedieť aj mnohí z tzv. Bratislavskej kaviarne. Medzi nimi mnohí vplyvní muži s väzbami na podsvetie, tzv. Oligarchiu a vplyvné politické kruhy. Kúpil niekto z nich Žužovú? Preplatil ju? Povedal jej, aby to nepriamo hodila na Kočnera? Jednak by sa ten niekto Kočnera zbavil a zároveň by rozvíril povestnú a toľko omielanú Ficovú politickú stabilitu. Možno to tak bolo, možno nie. Vyrušuje ma tá neistota v prejave prokurátorov.
Kde je teda pravda, to sa možno, a dúfam, že sa dozvieme. V každom prípade ten oduševnelý boj opozície na čele s Matovičom o to, ako tu idú čistiť krajinu a idú bojovať proti oligarchii, a druhá oligarchia vchádza druhými dverami, tak to je len také pozorské divadlo. Tu nejde o to, aby sa naozaj občanom Slovenskej republiky žilo lepšie. Tu ide o politické body, o získanie moci. A toto je pre nich tá cesta. Ja som za posledný rok nepočul žiadne riešenia, konkrétne, reálne riešenia naozaj toho, ako vyriešiť problémy, ktoré na Slovensku máme. Okrem toho, že treba manželstva, homosexuálov, adopcie a takéto tie floskuly. Že by sa riešili veci, čo sa týka chudoby na Slovensku, čo sa týka zdravotníctva, školstva. Saska je tým povestná. Sprivatizujeme nemocnice a tým pádom máme vyriešené. Lebo štát je zlý vlastník a toto je pre nich riešenie. Ja som to nepočul. Nepočul som konkrétne kroky. A dokonca tá skvelá opozícia, tá demokratická, stále neprišla ani s programom. Stále nevieme, čo budú chcieť pre Slovensko robiť progresívni Slováci Spolu. Andrej Kiska. Stále ten program nemáme. No snáď sa dočkáme a potom si to môžeme naštudovať, čo pre nás chystajú. Skrátka, tento boj opozície demokratickej za očistenie politiky, to je len získavanie politických bodov. V skutočnosti im ide o niečo úplne iné. Veď koniec koncov, koľkokrát to už povedal pán Kiska, musíme prevziať moc. Rádio Infovojna. Pekné dobré ránko v avíze, ktoré ste mohli nájsť aj na stránke www.infovojna.sk či na Facebooku našom. Tak som sľúbil aj Piakina Praslav z Pereslavy, ktorý teda je súčasťou dopoludňa na Infovojny, pripravuje na svojom video, teda na YouTube kanáli súhrn Piakina. S vlastnými slovami to vlastne preospráva, nemusíte čítať titulky a takto to pripravuje týždeň čo týždeň. A tentokrát pripravil ďalšieho. Bolo toho viac, je to tak na 40 minút, tak ak ste fanúšikmi a fanúšikovia, ak ste VV Piakina, tak si teraz môžete tento Praslavov súhrn vypočuť. Pekné dobré ráno. Chybička se vloudila, opäť medzi kus. Piakin, 2.9.2019 cirkevného kalendára. Tezis programu otázky a odpovede na fkt.lt.ru. Ja, Praslav z Pereslavy, vyhlasujem, že nemusím nutne súhlasiť so všetkými názormi autorov programu. Prvá otázka. Vrátime sa k poslednej relácii na tému zákona o zákaze propagácie fašizmu. Ak budeme postupovať podľa vašej logiky, tak naozaj, ak deti budú kresliť svastiku na plote, je to okamžite propagácia fašizmu? V prvom rade na plotoch a stenách nie je vhodné nič kresliť, to je otázka výchovy, a deti treba učiť, aby to nerobili. A po druhé, otázka symboliky je veľmi mnohohranná. Treba chápať, že slobodných symbolov ako takých niet. Svastika, hviezda, či už 5-cípa, 6-cípa, niekto ju považuje za Dávidovu. Pritom pôvodne je to Velesová hviezda, čo je staršie. A ešte doplním, že pôvodne je to kvet života ako geometrické zobrazenie základnej štruktúry vesmíru. A odporúčim na internete pozrieť prednášky Nassima Haramina ako fyzik, ktorý hovorí o geometrickej štruktúre vesmíru. Ale symbol je možné zobrať a priradiť k nemu iný význam. V tomto zmysle sa svastika javí ako árijský symbol, ruský symbol alebo slovanský symbol. Vyskytuje sa všade, v ornamente, v histórii. Napríklad aj počas februárovej revolúcie 1917. roku zobrazili svastiku na peniazoch. Takže svastika neoznačuje nič iné ako svoj historický pôvod. No ak hovoríme o nacistickej symbolike, to je niečo iné. Je to, ak sú elementy zjednotené v určité jedinstvo a nesú zmyslový význam konkrétnej ideológie. O tomto hovoríme. A v danej situácii čo máme? Hovorí sa niekde o tom, že svastika je pôvodný slovanský symbol? Nie. Ale všade počujeme len to, že svastika znamená nacistické Nemecko. Takže pokiaľ sme nezmenili kontext vnímania svastiky, jej ľubovoľné zobrazenie sa fakticky javí ako prejav práve tejto ideológie. A v tejto súvislosti dieťa, ktoré namaluje, sa pripája práve k tejto ideológii. Takto odoberajú symboly. My nesmieme si ich nechať brať. Nesmieme si nechať brať červenú zástavu. Nesmieme si nechať brať svastiku. Ale
pracovať treba postupne. Teraz nedávno prebehol sviatok ruskej vlajky. Bolo povedané mnoho historických mýtov, absolútnych výmyslov ohľadne trikolóry bielo-modro-červenej, ale pravdu nepovedal nikto. Pjakinovi často vyčítajú zbytočnú emocionálnosť, ale ako vystupovať bez emócií, keď nám navezujú kult zradcov. Nás banderizujú, nám vlasovčinu podsúvajú po plnej programe. A o tomto mainstream nič nehovorí. Pod rúškom zákazu fašistickej symboliky zakázali antinacistickú, antifašistickú prácu. A pritom Hitlerovci vedú útok. Keď červenej čiapky, lodičky, sa odstraňuje symbol štátu, ktorý zvíťazil nad fašizmom, to je kosak a kladivo, to nie je patriotické správanie. Toto spravil Hitlerovec v rámci propagandy fašizmu. Niekto si to všimol, niekto sa rozhorčil v mainstreame. Nastoluje sa propaganda fašizmu. Na Ukrajine bojujú proti hviezdám, georgievským pásikom. Rovnaké sa odohráva v Rusku a nikto to nevidí. Ľudia, čo ste oslepli? Vy nevidíte, ako celé inštitúty pracujú na nasadení kultu zradcov? Štát pripravujú k veľkej krvavej bitke. Štát oberajú o svoju symboliku, o svoju minulosť, všade vládnu Hitlerovci. Odobrať červenú hviezdu a nahradiť ju bielo-modro-červenou, to je čo, patriotizmus? Nie, je to banderizácia, naväzovanie vlasovčiny, odchod od symbola, ktorý porazil fašizmus, je propagácia fašizmu. A takýchto momentov je ohromné množstvo. Samozrejme, pri tomto je Pjakin emocionálny. A pre mnohých je to smiešné. Niekto to považuje za hystériu. Len sa podpisujte a stavajte sa do radov Hitlerovcov, Vlasovcov a hovorte priamo, že nenávidíte našich otcov a dedov, ktorí porazili fašizmus a zachránili náš štát od zničenia. Choďte a prejavte sa. Ak sa vzdáme svojich symbolov, nebude pre nás budúcnosť. Neexistuje národ bez minulosti, len obyvateľstvo. A nám demonstratívne všade ukazujú, že podľa zákona nesmú hovoriť pravdu o fašizme. Teraz je zakázané ukazovať, čo to. To je, aby zlo nemalo tvár, aby bolo nejaké abstraktné, aby nedaj Boh o Hitlerovcov si nemysleli niečo zlé, je zakázané ukazovať. Napríklad popravovali napríklad v Babiom jaru, ale ich nesmieme ukázať, to je propaganda fašizmu. Veď oni sú tam so svastikami, zabijajú ľudí, to je propagácia fašizmu. Je prirodzené farizejstvo, keď vo filme alkohol alebo cigaretu rozmazávajú. Všetci vedia, čo tam je, no nakoľko sa rozkladá jedinstvo obrazu, nevyzýva to u ľudí odpor a naopak, ľudí s menším intelektom to vyzýva záujem. Takže koľko by nezobrazovali rôzne obrázky na cigaretách, ľudia ich kupovať budú a práve toto sa javí propagáciou narkotík, keď farizejskí rozmazávajú cigaretu alebo alkohol. Toto je propagácia narkotík robená pod dojmom zákazu propagácie narkotík. Tak aj s nacistickou symbolikou. Došli sme do toho, že dnes je nemožné ukazovať film Römer, obyčajný fašizmus, podľa súčasného zákona zakázané. Zakázané sú expozície v múzeách, lebo to pripomína o ozajstnej tvári fašizmu, ktorý je potrebné spoznávať cez jeho symboliku. A to sa nesmie. Takže teraz je to, čo nesmieme ukazovať. A potom tí, o ktorých nesmieme hovoriť, urobili to a to. Nie banderovci, nie hitlerovci, nie SS, ale tí, o ktorých nesmieme hovoriť. Teraz ich nesmieme ukazovať a o vyrastajúce mládeže nie je súvislosť toho, že toto zlo pácha človek nosiaci takúto symboliku. Aby obraz bol schovaný. A ďalším krokom bude, a to sa už všade prejavuje, vo všetkých politických talk show, že o tomto nesmieme ani rozprávať. Povieme banderovci, a to je propaganda banderovčiny. Je cielený akt genocídy ruského národa. Akt nasadenia fašizmu, akt nasadenia kultu zradcov. Je nevyhnutné zmeniť tento zákon, aby fungoval normálne. Aby ľudia videli nepriateľa na vlastné oči a mali previazané, že zle robili, a to sú práve títo, toto je ich nacistická symbolika. A teraz je to zakázané. Môžete ešte hovoriť o Hitlerovcov, ale ako vyzerali títo Hitlerovci, aká symbolika ich rozlišuje, to sa nesmie.
Na tieto hrable sme stúpili už v sovietských časoch, keď nevydávali Mein Kampf. Nevieme, čím sa zaoberal politický oddiel Červenej armády. Ak by Mein Kampf vyučovali a správne objasňovali v školách či alebo v univerzitách, to utrpenie, ktoré priniesli fašisti, k nám by kompenzovali aj nekvalitu nejakého lektora. A ľudia by vyrastali plne znajúc, ako zastaviť tento fašizmus. Keď bol Piakin v prvej triede, prišiel do školy na besedu účastník vojny a on sa ho spýtal, odkiaľ svastika, prečo tento symbol. A on, človek, ktorý bojoval na fronte a nič sa mu nedá vyčítať, odpovedal, že to sú 4 G. Hitler, Himmler, Göring a Goebbels. Aj Piakin ako malý prváčik vedel, že Nemci používajú latinku. Čo robil politický oddiel Červenej armády? Ľudia bojovali a vedeli, proti akému zlu bojujú, ale ideologicky boli bezbrannými. Politický oddiel Sovietskeho zväzu nepodal žiadnu vakcínu proti fašizmu. A nedôstojne deti a vnúci dôstojných otcov a dedov sa pripojili do nacistických hnutí. A v súčasnosti sú vôbec otvorené široké dvere. Je zakázaný Mein Kampf, ty ho prečítaš a zrazu sa staneš Hitlerovcom. Z akého stromu treba spadnúť, aby sa k ľuďom správali ako k stádu? Piakin čítal Mein Kampf a vie, že ak si ľudia prečítajú toto človeka nenávidiace grafomanstvo aj s ostatkami pamäti na veľkú vlasteneckú vojnu, toto rozhodne odvrhnú. Dostanú vakcínu proti fašizmu, preto čo robia tzv. Antifašistické hnutia? V žiadnom prípade nepublikovať. Nesmie to byť ľuďom dostupné v žiadnom prípade. A to otvára možnosti propagande fašizmu. A tak je so všetkým. Preto o svastike a inej symbolike treba pristupovať k tomu správne. Je nevyhnutné meniť kontext využitia symbolov. Je treba hovoriť pravdu o symboloch a histórii. Aby táto pravda nebola, vymysleli tento zákon v tomto znení. Toto urobili Hitlerovci, tí ľudia, ktorí chcú, aby sa Rusko utopilo v krvi, ľudia, ktorí zavádzajú kult zradcov, ktorí nechcú, aby ľudia, aby štát, ktorý prežil strasti fašizmu, zvládol tento fašizmus znovu zastaviť. Chcú, aby fašizmus zvíťazil, aby zradcovia, banderovci a vlasovci zvíťazili. A v tejto súvislosti je ohováranie červenej vlajky, svastiky a zákaz ukazovať menovite nacistickú symboliku. Je to vojna proti Rusku a slovanským národom. Ďalšia otázka. Prečo je pre niektorých tak dôležitý štátny prevrat a odchod Putina teraz? Veď tak či tak odíde v 2024 roku. Okolití ľudia sa nestarajú o obecný chod veci, čítať knihy o koncepcii je zložité a ešte zložitejšie je sa zmeniť. Veď práve na to existuje koncepcia, aby sme sa zmenili. Prečo sa teda tak ponáhľajú so štátnym prevratom? Veľmi veľká neodkladnosť. Je také príslovie, že nie je možné do jednej rieky vstúpiť dvakrát. Prečo? Pretože rieka tečie. Každá činnosť každého človeka mení svet. Činnosť jedného mení svet málo, významne, ale v súhrne masových štatistík mení značne. A činnosť druhého človeka mení svet veľmi významne. Príklad na tému vlasovcov. Ak jeden vojak prebehne na stranu protivníka, škoda je bezvýznamná. Ak prebehne hoci aj čata, je to viac významné, ale nie katastrofické. Ale ak prebehne a zradí prísahu vlasti veliaci dôstojník, to je katastrofa pre celú armádu a je to zmena strategickej situácie na celom fronte a v celom štáte. To, čo spravil Vlasov. Zradu vlasti a štátu, ktoré sa dopustil Gorbačov, dodnes cítime. Odrazila sa v masovej krvi, utrpeniu a ničeniu. Aj globalisti, aj štátna elita toto prekrásne chápe. Historicky vedia, že do čela ľubovoľného hnutia je treba dostať svojich ľudí. Každý deň činnosti Putina na svojom poste znamená, že Rusko bude pokračovať v tom kurze, ktorý zaviedol Putin za posledných 18 rokov, keď bol prezidentom a načas premiérom štátu. A akým kurzom vedie Putin? To je všetkým očividné. Kurzom na vzkriesenie Ruska, obnovy jeho nezávislosti. Každý deň pod riadením Putina štát silnie a silnie. V 90. rokoch bolo možné Rusko brať s holými rukami. Teraz sa už takto nedá. Musia vymýšľať zložité schémy na zničenie Ruska. Putin je jediným vo svete predstaviteľom štátu, ktorý ovláda koncepciu.
javí sa hospodárom Ruska. Putin na čele Ruska realizuje globálnu politiku, v tejto oblasti je Rusko absolútne suverénne a rieši cez globálnu politiku úlohy vnútornej a zahraničnej politiky a tým zostavuje systém, pre ktorý nie je dôležité, kto príde. Hlavne, že nikdy žiadny Vlasov, Jelcin, Gorbačov alebo podobný, že Čubajs, Gajdar, nikdy nemôžu sa dostať na čelo Ruska. Putin vytvára systém a každý deň je vklad k zostavovaniu tohto systému. Počka 4 roky, keď Putin zostrojí takýto systém a bude už neskoro niečo robiť. A Rusko už nebude možné zničiť, pre nich je to katastrofa. Musia uspieť rozložiť Rusko do toho momentu, keď bude tento systém zostrojený. Inak sa Rusko postaví do čela celého sveta a prvým krokom bude zjednotená Európa od Vladivostoku do Lisabonu. Všetko toto chápu, preto sú donútení sa ponáhľať. Ak s globalistami v tomto pláne je možné sa o niečom dohovárať, to pre americkú štátnu elitu je posilnenie Ruska ostrý nôž rovno do srdca. Spojené štáty sú absolútnym parazitom. 5% obyvateľstva Zeme spotrebováva 50% energetických zdrojov Zeme a produkuje 40% svetového odpadu. Takto žiť znamená zničiť všetku civilizáciu na planete Zem. Práve preto je USA určené na preformátovanie. No ak by aj americká štátna elita zvládla obohrať globalistov, zbavia sa Trumpa a iné, nemôžu využívať zdroje Ruska. Na čo potom ohradie záhradku? Ako žiť? Ako navrhuje Trump, vlastná výroba, ako popracovali, tak sa aj najedli, a ako parazitovať na celom svete? Ruska ako zdrojového darcu niet. Čím skôr by sa im podaril štátny prevrat v Rusku, tým by ľahšie prebehol a tým ľahšie by ovládli zdroje Ruska. Preto sa tak snažia a ponáhľajú aj americká štátna elita, aj ruskí podpintosníci a preto aj bojujú proti Rusku zavádzaním kultu zradcov trikolóry ako štátnej vlajky. Je to vojna, ozajstná vojna, to nie je len reklamné triky, je to vedomá cielená vojna proti ruskému a slovanským národom. Ak teraz, pokiaľ oni majú svoje možnosti, nezvládnu zvrhnúť Putina a vo voľbách budúci rok Trumpa, tak už nebudú mať ani možnosti vplyvu na vývoj v samotných Spojených štátoch. A nebude toho zdroja, na ktorom je možné obohrať globalistov. Potrebujú zdroj, na základe ktorého môžu prevziať riadenie USA, a na základe Spojených štátov zachrániť svoje parazitovanie vo svete. A po nás potopa. Hlavne, že ešte zo 5 rokov sa nažerú. Ale nasledovne sa predsa zosype všetko. A prečo 5 rokov? Veď sa zdá, že zdrojové viac. Včely zomierajú. A čo povedal Einstein? 5 rokov a civilizácia vymrie, ak nebude včiel. A vo výsledku čoho vymierajú včely? Kde začali vymierať ako prvé? V Spojených štátoch. V rezultáte amerického spôsobu života a ich činnosti. A debili podpindosníci ničomu nerozumejú. Hlavné je lízať čižmy a zadok svojho pána a slúžiť. V tomto je jediné šťastie, inde sa nevidia. Otázka. Pred 80 rokmi sa začala druhá svetová vojna, 1. septembra. Prečo neprišiel Trump do Poľska? To je očividné. Už na samite G7 povedal, že nie je možné sa baviť o otázkach týkajúcich sa Ruska bez účasti Ruska. Preto aj hovorí, že treba ho vrátiť do G7, to je znovu rozšíriť na G8. S tým všetci súhlasia, čo aj potvrdil predošlý týždeň, ale všetci chcú zobchodovať svoje. Každý chce svoje vzťahy s Ruskom a vrácať sa za podmienok, ktoré diktuje Trump, nie je nikto pripravený. Poľsko pod riadením americkou štátnou elitou príliš silno zaujalo pozíciu nepriateľa Ruska. A toto nie je v záujme Trumpa, tak Poľsko odstavil. A vážnejšie, ako a prečo sa to stalo. V čase druhej svetovej vojny Rusko, Spojené štáty, Veľká Británia a Francúzsko boli spojenci v antihitlerovskej koalícii. A nikto z nich neprišiel na túto spomienku. A kto prišiel? Je vôbec Poľsko obeťou? No nie je. Už od roku 1934, kde v 1933 sa dostal Hitler k moci, po
Polsko začalo aktívne pracovať s Nemeckom na príprave spoločného vojenského postupu proti Rusku. Ale Polsko sa vtedy videlo výlučne na čele tohoto procesu, to jest aby ho Nemecko zabezpečilo svojim ekonomickým potenciálom, dodalo mu vojska, ktorým budú rozkazovať poľské generály. Oni tomu všetkému chceli vládnuť. Polsko bolo cielene v 20. storočí skonštruované ako antiruský štát, cez ktorý medzi svetovými vojnami bola realizovaná agresia. Pôsobili odtiaľ smerom do Ruska bielogvardieci, ale aj vlastné poľské špecslužby za účasti pohraničiarov. Poľsko bolo lokomotívou organizácie agresie proti Sovietskému zväzu, proti Rusku. A Poľsko s týmto bolo spokojné. No Poľsko ako štát, ako objekt, inštrument globálnej politiky sa nehodilo v žiadnom miere. A toto bolo dokázané všetkou históriou Poľska. Poľsko je absolútne umelý, projektno-konštrukčný štát, zostavený s cieľom koncentrácie riadenia slovanskými územiami. Ale Poľsko nebolo schopné sa vysporiadať so svojimi úlohami, preto ho trikrát rozobrali a v 20. storočí ho poskladali na vonkajších pilieroch, aby existovalo ako štát. No poľská elita mala vždy prebytok pýchy, mysleli si, že sú samostatný štát a že sú všemocní. A to absolútne nebola pravda. O dobre vonkajšie piliere a bez nejakého úsilia by ruchlo. Prečo sa to všetko robilo? Lebo Slovania mali bojovať proti Slovanom. A ďalej sa deje nasledovné. Ako subjekt globálneho deja sa budovalo Nemecko, pretože Nemecko bolo potrebné dobiť. Prvá a druhá svetová vojna sú len dve etapy jednej vojny. Preto pre každého rozmýšľajúceho po skončení prvej svetovej bolo jasné, že takto sa vojna neskončila. 20 rokov prestávka a vojna bude. V princípe sa vojna aj mala rozbehnúť za 20 rokov. Mala sa začať niekde v 37. roku. Už v 36. bolo všetko pripravené. Spúšťačom mala byť španielská revolúcia od 31. roku. V 36. už bolo jasné, že sa tam bude angažovať aj Sovietsky zväz, čo sa aj stalo. No vmiešal sa tam takým spôsobom, aby sa nedostal do vojny a plán globalistov bol, aby sovietské vojská prešli celou Európou a všade nastolili sovietskú vládu. Preto aj španielská revolúcia bola podporovaná celým ľavicovým svetom, keď hlavné úderné sily boli interbrigády. Na východ, na dobitie Ruska, Japonsko v 31. roku začalo obsadzovať Čínu. Obsadilo Mandžusko ako územie na prípravu útoku na Sovietsky zväz, keď Sovietsky zväz uviazne vo vojne v Európe. Takto Rusko malo poslúžiť v službách medzinárodnej socialistickej revolúcie a potom zmiznúť rozčlením na malé štátiky. Stalin toto chápal, podarilo sa mu z tohoto scenára uniknúť a bolo potrebné postupovať ďalej. A raz tohoto scenára nebolo a Nemecko muselo napriamo sa dostať na hranicu so Sovietskym zväzom a Poľsko oddelovalo Nemecko od Ruska, bolo treba zrušiť Poľsko. A preto tí, ktorí vytvorili štát Poľsko, ho aj odsúdili na zničenie. V 38. roku sa Poľsko zúčastňuje v procese rozdelenia Československa. Svoje si odkusli, za čo ich aj Churchill nazval hyenami Európy. Fakticky Poľsko začalo trhať cudzí štát spoločne s Tretím rejchom. Ale poľský štát ako spojenec sa nehodil. Preto v 39. roku Poľsko ako štát bolo zlikvidované. Malo potenciál sa brániť, ale organizačne vláda tento potenciál nezvládla alebo nechcela využiť a utiekla do Londýna. Hotovo. Poľsko je likvidované, generál gubernátorstvo a vo výsledku v sovietskej armáde bojovalo k 45. roku cirka 300 tisíc Poliakov. Približne toľko bolo v armáde Andersena aj na západe. No tieto čísla vzrástli hlavne v roku 1945 a to len potom, ako poľskí vojaci utekli z SS a Wehrmachtu smerom na západ. A vo Wehrmachte a SS počas vojny bojovalo 1,5 milióna vojakov Poliakov. Tu máte, na akej strane sa zúčastňovalo Poľsko. Poľsko je plnohodnotný účastník rozväzovania druhej svetovej vojny a rovnako je plnohodnotný účastník v jej priebehu. Ďalej Ukrajina, akože časť Sovietskeho zväzu. No dnes je súčasný suverénny štát Ukrajina
ktorého štátna ideológia je banderovčina. A banderovci, verní sluhovia Tretieho Rajchu, aktívne bojovali proti Červenej armáde na strane Tretieho Rajcha pod Hauptsturmführerom Šuchevičom. Babí Jar, banderovci. Bieloruská chatiň, Schutzmannschaft, banderovci. Valinský les, banderovci. Divízia SS Galícia, banderovci. To je fakticky súčasná Ukrajina predstavuje stranu, ktorá sa aktívne účastnila vo vojne na strane hitlerovskej koalície. Nepozvali Rusko. OK, vzťahy sú napäté, Rusko sa nechce ospravedlniť do Poľsku a tak ďalej. Nepozvali nikoho zo Strednej Ázie, to je z Republiky bývalého Sovietskeho zväzu, s výnimkou Ukrajiny. Prečo? Sú si ideologicky blízki, môžu aj odpustiť zabitie Poliakov vo Valinskom lese, hlavne, že sme proti Rusku. A neprišli líderi antihitlerovskej koalície. Boli tam len tie politické sily, ktoré sa javia následníkmi tých politických síl, ktoré rozviazali druhú svetovú vojnu. Neprišiel Lukašenko, prezident Bieloruska, neprišiel Pašinian, prezident Arménska. A s Lukašenkom je to len zaujímavé. Trump nastolí tému, že ak pri udalosti týkajúcej sa Ruska a druhá svetová vojna a veľká vlastenecká vojna ako osnovná časť druhej svetovej sa týkala Ruska veľmi silno, Rusko nepozývajú, tak čo tam robiť jemu? Veď vyhlásil, že sa treba zmierovať. Je potrebné byť absolútne tupým, stúpiť na tieto hrable. Ale Poliaci si myslia, že majú nejaký štát. Žiadny nie je. Je to projektno-konštruktný štát. Ako doberú podporu, ruchne. Oni to nechápu. Neprišiel Trump, neprišiel Macron, neprišiel Johnson. A čo máme? Zaujímavú epizódku s Pašinianom a Lukašenkom. Pašinian, ktoré sa dostal k vláde ako krvavý klaun. Nakoniec sa globalistom podarilo prevziať kontrolu nad ním a globalisti nemajú žiadny záujem zúčastňovať sa na tomto šabaše proti Rusku. Tak Pašinian neprišiel. Ako Lukašenko, ktorý nevynechá žiadnu možnosť strčiť palicu do kolesa Ruska a nájsť dôvody spolupráce so Západom? A kto bol v Bielorusku v momente odmietnutia pozvania? Bolton, predstaviteľ prezidenta Spojených štátov. Bolton, ktorý povedal na Ukrajine, že všetko, čo vám hovorí Walker, je klamstvo. Štát Spojené štáty toto nepodporuje. Na čo prišiel? O čom rozprával? Na základe faktu možno usudzovať, že vysvetlil Lukašenkovi, že nikto nepôjde do Poľska na tieto oslavy. Tak ty chceš byť s kým? S lúzermi alebo s nami? Povedz, že ak nepozvali Rusko, tak neprídeš ani ty. A takto to aj v západných novinách interpretovali a oficiálne, že nikoho nepozvali a u nás je nejaká historická pamäť, proste sa vykrúcali jak had, aby si nechal zadné vrátka aj k týmto lúzerom. Dokrúti zadkom, Alexander Grigorievič, dokrúti. Boltona tam poslali, aby mu povedal, Rusko nepozvali, nemáme tam nikto čo robiť. Rusko sa javí kľúčovým globálnym hráčom, subjektom globálnej politiky a chce akýkoľvek štát existovať v budúcnosti, potrebuje spoluprácu s Ruskom a dohovárať sa s Putinom. Rusky a naši podmindosníci to nechápu, už aj americká štátna elita to chápe, prečo sa musia Putina okamžite zbaviť, tak naši podpindosníci nechápu, že potom nikomu nebudú potrební a budú vyhodení ako smeti. Kradnú v Rusku, utekajú do Londýna, v Londýne ich zatvárajú, konfiškujú im majetok, zabíjajú ich, ale im je to jedno. Nakradni a uteč do Londýna. Na čo si nakradol? Aby som zdrhol do Londýna. Však tam zabíjajú a okradajú. No ale veď tam je pán, ja tu nakradnem, aby som im priniesol bohatstvo. Sú proste nepoučiteľní. Nič nechápu z riadenia. Stalin v mnohom obohrával globalistov. Za celú históriu Ruska boli dve periódy, keď Rusko nebolo vtiahnuté v globálnej politike ako inštrument prevedenia cudzej politiky. A to za Stalina a teraz za Putina. Závery sú očividné. Globálny, konceptuálne mocný subjekt riadenia bol Stalin a Putin. Ten, kto má uši, počuje, ten, kto má oči, vidí.
pod pindosy nechcú ani vidieť, ani počuť. Každý je tvorcom svojho osudu. Globalisti ukázali, ako sa vysporiadavajú s takými. 37. rok sa vám bude zdať ako raj, tzv. Stalinské čistky. Nikdy nikoho nebrali na milosť. Líbia, Kadáfi, Saddam Hussein, Mubarak, Čaučesku, Tito, nikoho neušetrili. Ďalšia otázka. Stále hovoríte o americkej štátnej elite ako o hlavnom subjekte zainteresovanom vo vyvolaní 3. svetovej vojny. Ale už v 2014 roku pápež vyhlásil, že už sa začala a je ťažké si predstaviť spoluprácu pápeža so Spojenými štátmi. Sú aj iné svetové sily, ktoré na účet vojny chcú dosiahnuť zlepšenie svojich pozícií? Ak hovoriť o vojne v zmysle, ako je zadefinovaná v koncepcii, vojna to je komplex opatrení namierených na ovládnutie cudzích energetických, prírodných a ľudských zdrojov, tak táto vojna sa tiahne celou ľudskou históriou. Prechod vojny na najnižší stupeň priorit riadenia, to je do vojenno-silového, ten sa vo svete vníma ako vojna. Aké má pápež vnímanie vojny? Je bezriešný preto, lebo je pápež? Vidíme, čo sa deje s rímskokatolíckou cirkvou. Nevidíte, čo sa deje s kresťanstvom v Európe? Nevidíte, že kresťanstvo už dávno malo byť zničené? Že proces odovzdania vedenia z Rímu do Arménska sa začal? Nevidíte procesy? Vatikán je globálnym hráčom, ale v mnohom procesy nechápu. Ak by ich chápali, nikdy by nedopustili zničenie ich riadenia. Takže na základe akých charakteristík bolo pápežovo vyhlásenie? V 2014 roku sa udiali také veci, že vyzeralo to byť vysoko nepravdepodobné, že sa podarí vojnu odvrátiť. To len politológovia si ten rok nevšimli. Celý systém bol pripravený k vojne a pápež ako jeden z globálnych hráčov nemohol toto nevidieť. Videl, že všade sa zapaľujú miesta, z ktorých sa rozhorí požiar globálnej vojny. Gleiwitz sa už uskutočnil. Boeing MH17 nad Ukrajinou zostrelili a obvinili Rusko. Keby úlomky dopadli na územie Ruska, Rusko by priestor okamžite ohradilo, umožnilo prístup hocakých medzinárodných expertov a nebola by žiadna antiruská kampaň. Lietadlo ešte ani nestihlo spadnúť na zem a západné tabloidy v papierovom vydaní obvinili Rusko, že zostrelilo lietadlo. Operatívni šikovníci. Bolo principiálne dôležité, aby úlomky spadli na územie Ukrajiny, aby boli zničené dôkazy. Preto bolo lietadlo zostrelené dvoma spôsobmi. Prvá, raketa Buk, lietadlo sa nepodarilo zostreliť, bolo riziko, že pokračujúc v lete spadne na územie Ruska. Aby sa toto nestalo, letelo služobné lietadlo, ktoré dobilo MH17, aby garantovane spadlo na územie Ukrajiny. A potom sa o územie, na ktoré spadlo, začali boje. Keď vojenské síly Ukrajiny nezvládli sa prebojovať na pole, kam spadlo, tak Ukrajina ostreľovala toto pole niekoľko dní delostrelectvom, aby boli stopy zničené. Neboli tam vojenské ciele, napriek tomu tam strieľali. Ale všetko potrebné na vyšetrovanie už bolo pozbierané. Dôkazy jednoznačne preukazujú, že lietadlo zostrelila Ukrajina. Doteraz nie sú zverejnené záznamy dispečingu, záznam z lietadla. Dispečerka zmizla ešte v ten deň. A ostalo len tvrdenie, že lietadlo zostrelilo Rusko. Napriek tomu aj v internete je dostatok informácie, aby každý nestranný pozorovateľ si urobil závery, kto a ako zostrelil toto lietadlo. Čo si pápež v dobe svojho vyjadrenia neuvedomil, bolo to, že v procese rozväzovania veľkej vojny sa všetko začalo rozsypávať. Rusko začalo kampaň v Sýrii, čím sa zastavil postup migrantov do Európy, ktorý sa mal ako vlna prevaliť celou Európou. Pamätáte si, ako ukazovali všetky zverstva Islamského štátu, ako odrezávali hlavy stovkám ľudí. Všetko sa robilo preto, aby sa masy ľudí zlakli, zdvihli a išli. Aby zniesli republiky Strednej Ázie, bývalé republiky Sovietskeho zväzu a cez ne sa dostali do Ruska. Aby zmietli Turecko, obsadili ho Islamským štátom a potom by prišiel Irán, urobil poriadok, ale Turecko by už neexistovalo. Nie je náhoda, že sa Erdogan začal orientovať na Rusko. Vmiešanie sa Ruska
zahasilo požiar v Sýrii. Neexistujú iné síly okrem americkej štátnej elity, ktoré by mali silu rozviazať vojnu na šiestej priorite na celom svete. Ale ani americká štátna elita na to síly už nemá. Želanie áno. Hráčov ešte nižšie úrovni je dosť, no tí hráči, ktorí chápu dôsledky od globálnej vojny na šiestej priorite, tí túto vojnu nechcú. Vedia, že táto taká masová vojna ako svetová vojna 20. storočia už nebude. Svet sa vyvíja po špirále a vychádza znovu na použitie malých oddielov vojsk, ale v strategicky dôležitých geopolitických bodoch planéty. A vojny znovu vychádzajú na trvanie ako 7-ročná, 30-ročná, aj keď 30-ročná už nebude, keď ohľadne niektorých otázok 15- a 20-ročné sú pravdepodobné. Všetko bude závisieť od toho, aké riadiace riešenia sa budú prijímať. Storočná vojna je nemožná na základe zákonu času. Práve na základe zákonu času je málo pravdepodobná aj 30-ročná vojna. Ale všetko robia ľudia. Oni všetko rozhodujú a všetko sa vytvára ich činnosťami a čím je menšia zodpovednosť človeka voči svojmu okoliu a svojim deťom, tým ľahšie je prístupný na silové riešenia konfliktu a vojna sa predlžuje. Vojna na Donbase je už dlhšie ako veľká vlastenecká vojna a vojna v Sýrii je už 10 rokov. Ďalšia otázka. Ukomentujte útok Spojených štátov na Idlib v Sýrii. Keď Piakin hovoril niekedy o tom, že Islamský štát je neregulárna armáda Spojených štátov, mnohí politológovia sa pýtali, a kde sú dôkazy. A on odpovedal, pozrite si televíziu, stačí poznať dostatočne všeobecnú teóriu riadenia, aby si mohol pravdivo vyložiť správy. Dostatočne všeobecná teória riadenia je matematika riadenia na pochopenie procesov v zložitých sociálnych supersystémoch. Teraz o tom rozprávajú všetci. Pre všetky je to očividné, že áno, Spojené štáty odvážajú kľúčových veliteľov Islamského štátu z ohrozených zón, prevážajú ich do Afganistanu, tréningová základňa pod prikrytím Spojených štátov, že sa Američania prevážajú medzi isilákmi ako doma, všetko je zrozumiteľné. Dokonca cez územia Islamského štátu prevážajú Kurdov, keď treba. Prečo? Pretože Islamský štát je neregulárna armáda Spojených štátov, vytvorená špeciálne na vojnu na Blízkom východe a Centrálnej Ázii a ak bude potreba, pôjde ďalej. Vo výsledku toho, že Rusko prišlo do tohto regiónu a zničilo, vôbec nie podľa plánu zničila Islamský štát a ISIL mal byť porazený Iránom. A na osnove toho sa mal ISIL dostať do Európy, kde ničí štáty a tam sa začínajú vytvárať nové štáty, nové národy a nové jazyky. A potom prichádza Irán, ničiaci ISIL a hovorí, že títo priniesli nesprávny islám a my správny. Začína sa zmierovanie, poriadok, vzniká Európsky islamský chalifát. Toto všetko sa nepodarilo. Pretože americká štátna elita prestala podliehať vplyvu globalistov a podporovala Islamský štát, Irán sa s ním nezvládol vysporiadať. A Rusko ho zničilo a zmenilo plne balans síl. A vzniká otázka. Čas špecialistov a veliteľov sme vyviezli, ale zostáva ešte čas ľudí zasvetených v určitých procesoch. A týchto ľudí treba buď vyviesť, alebo zničiť. Bolo nechané určité množstvo poľných veliteľov Islamského štátu, ktorých nechali na začistenie. A tu ruská rozviedka zapracovala veľkolepo. O tom, že Američania chcú využiť ruské letectvo a delostrelectvo na útok na Idlib, bolo očividné. A rovno dva dni predtým Sýria jednostranne vyhlásila, že nebude lietať a bombardovať a zastavuje bojové operácie na určitý čas. A Spojené štáty boli zahnané do kúta. Ľudí zorganizovali na zjazd do Idlibu, cieľ je zameraný a čo teraz robiť? Odvolať sa to nedá. A tak to urobili sami. A urobili to v takých podmienkach, že pre ľubovoľného pozorovateľa je to jasné. To jest, zorganizovali poľných veliteľov Islamského štátu na jedno miesto v určenom čase a sami ich museli zlikvidovať. A aby to skryli, že úder bol vedený hlavne na nich, tak masové bombardovanie infraštruktúry.
Všetko by mohli zvaliť na Rusko alebo Sýriu, ale dva dni do toho prestali sýrske a ruské lietadla bombardovať. A hotovo, tu sa sami seba identifikovali. Spoliehajú sa na to, že ani v Rusku sa nikto neozve, keďže vláda sú sami podpindosníci a vo svete tiež je dostatok podpindosníkov. Čo už mali robiť? Museli sa zbaviť týchto ľudí, tak to urobili. Ale pre budúcnosť toto zapracuje. Ako keď sa kvapka po kvapke plní pohár. V tomto prípade Američania sami vypísali potvrdenie, že Islamský štát je neregulárna armáda Spojených štátov. Pričom v Sýrii ostali neľúbené deti, ktoré splnili svoje poslanie a ktoré na princípe Maur skončil svoju úlohu, Maur musí odísť, sú odstraňovaní. A Isilovcom je toto zrozumiteľné tiež. Vidia, že ich velenie, na ktoré sa spoliehali, odstraňuje práve ich. Neboli tam druhí hráči v tom čase. A akcia nemohla byť odložená. Je to rovnaké ako s otázkou ohľadne nevyhnutnosti skorého prevratu v Rusku. Zajtra sa celá situácia zmení a nemusí sa už podariť ich znova zhromaždiť na jedno miesto. Ďalšia otázka. Prečo Zelenský navrhuje Vrchnej rade zmeniť ústavu a umožniť národu právo zákonodateľnej iniciatívy? Teraz je právo zákonodárnej iniciatívy u poslancov, premiéra a prezidenta. K tomu sa snaží zrušiť imunitu poslancom a zaviesť právo na impeachment prezidenta. Prečo chce dať toľko právomoci národu? Poprvé, národu nechce dať vôbec nič. Tieto procesy sú ďalším potvrdením toho, že Ukrajina nie je štátnym subjektom, nie je štátom vôbec. Aká je teraz reálna situácia s riadením na Ukrajine? Všetko sa rozhoduje na americkom veľvyslanectve. Tam sa rozhoduje, koho stíhať, koho stíhanie zrušiť, ak majú problém medzi sebou dvaja ukrajinskí gubernátori, kam idú, nie na vládu, ale na veľvyslanectvo, tam sa rozhoduje o všetkom. A z veľvyslanectva dostávajú všetky návrhy zákonov. A akože príde návrh z národa a my práve tento presadíme, nevieme od koho zišiel, ale je to z národa. Chápete? Už nebude treba kamuflovať, odkiaľ ten, ktorý zákonodárny projekt pochádza. Niekto teraz môže poukazovať na to, že niektoré návrhy zákonov sú zle preložené z angličtiny, niekedy ani len nepreložené. Aby toto nebolo, tak akože z národa. Ďalej, čo znamená zrušenie imunity? V podmienkach, keď je plné bezprávie, v podmienkach, keď sa trestne stíha, kto sa hodí a ako sa hodí, v podmienkach, ako funguje dnešná rada, keď sa poslanci spočítavajú spôsobom, že koľko má Kolomojsky, koľko má Achmetov, koľko má ten a ten, ak tento poslanec sa vzoprie a nebude hlasovať tak, ako treba, tak sa budú vysporiadavať nielen s poslancom, ale aj s tou klanovo-korporatívnou skupinou, ktorá ho tam dostala. A kto môže trestne stíhať kohokoľvek? Pripomeňme si, že Avakov dostal posvetenie v Spojených štátoch a je nedotknuteľný. Koho budú chcieť, toho bude riešiť. Dostal posvetenie Washingtonu a tak aj bude vykonávať politiku Washingtonu. Bez ohľadu na to, v akej skupine on bude. Predtým toto chápali a vspierali sa, ale teraz na vlne väčšiny je toto spieranie nezmyselné. Ak teraz niekto nezahlasuje, tak už teraz ho porieši klanovo-korporatívna skupina zelených. To isté vo vzťahu k prezidentovi. Je plne nefunkčná a nesamostatná figurka. Zajtra mu zorganizujú ľubovoľný impeachment na základe ľubovoľných dôvodov. Kto vládne na Ukrajine? Veľvyslanectvo Spojených štátov. Zopre sa Zelenský, okamžite bude sformulované obvinenie z čohokoľvek. Nie žiadneho oslabenia moci alebo nebodaj prevedenia moci na národ Ukrajiny. Je plné zbavenie sa štátnosti ako takej. Je plná zmena Ukrajiny na prílepok Spojených štátov. Ukrajinu plne zbavujú akejkoľvek vnútornej zahraničnej politiky, vôbec samostatnosti. Kto sa zoprie, proti tomu budú použité represívne sily. A kto ich použije, masa sily je výlučne u Avakova. On je kreatúrou Spojených štátov. Posledná otázka. Na čo globálny prediktor zostavuje nové centrá koncentrácie riadenia Čínu a Irán s tisíckami problémov za zdržaní?
Čo ak proces s Iránom sa nevydarí vôbec? GP vyhnie alebo stratí svoju moc nad svetom? Prečo všetko nemôže zostať tak, ako je? Niekedy bola Sahara prekvitajúcim miestom, boli tam lesy, život pohodlný. A v tom čase sa Európa nachádzala pod ľadovcom. A prišiel čas a na Saharu začali nastupovať piesky a v Európe sa začalo žiť príjemnejšie a príjemnejšie. Globálne riadenie bolo sformované niekedy v starom Egypte. To, čo dnes máme, prišlo zo starého Egypta. A niekedy museli kvôli komfortnému životu odísť do Európy. Na Zemi sa zmenili klimatické zóny a tak odišli. Vytvorili Grécko, Rímske impérium, potom sa objavilo Holandsko, potom Veľká Británia, potom Spojené štáty, aj keď centrum riadenia zostalo vo Veľkej Británii a Švajčiarsku. Veľká Británia nie samostatne, ale spoločne s Holandskom. Keď sa menili v Rusku dynastie, Angličan otrávil posledného Rurika a Holandiania cez peniaze a zdroje priviedli Romanovcov. To jest, je potrebné vždy predvídať, ako sa menia klimatické podmienky. A zmeny idú neustále. Sú vysokofrekvenčné procesy, ako zmena deň a noc, a sú nízkofrekvenčné procesy, ako zmena pokolení, ekonomické alebo politické formácie, existencia určitých foriem štátov. Zmeny klimatických podmienok je pomalý proces, ale v určitý prelomový moment je potrebné stihnúť z jednej zóny, ktorá sa stane nekomfortnou pre život a kde sú už prírodné zdroje vyčerpané, rýchlo sa premiestniť v druhý bod. A ako sa premiestnili z Egyptu do najprv Benátky Janov, potom Švajčiarsko-Holandsko, k Holandsku prilepili Veľkú Britániu, ktorá sa stala kľúčovým hráčom, tak aj teraz treba zo Švajčiarska euroazijské krídlo GP a z Veľkej Británie euroatlantické krídlo GP preložiť v tie klimatické zóny, kde sa bude dať ďalej komfortne žiť. A to je Čína a Irán. Oba štáty majú skúsenosť fungovania ako mnohonárodné impéria a ak v kultúre národa toto je, tak na tom je možné vytvárať globálnu politiku. V súčasnosti sa otvára Severná morská cesta. Je nevyhnuté stihnúť sa presídliť. Nie je tam otázka, či chcem alebo nechcem, či môžem zostať všetko po starom. Zostaneš ako si a stratíš riadenie procesmi vo svete. Takže dopredu sa musíš pripraviť, aby centrum koncentrácie riadenia bol vybudovaný a plne funkčný k tomu momentu, keď sa zmení všetko vo svete. A veď Európu neodhadzujú. Pod tento projekt chystajú Irán a vytvorenie Európskeho islamského chalifátu, aj keď už v iných podmienkach. Takže na výber nemajú. Musia meniť bod dislokácie svojho veliteľského bodu. Dnes namiesto klasického záveru doplním niektoré svoje výhrady. Súčasní predstavitelia koncepcie od čias smrti generála Petrova ignorujú najnovšie poznatky ohľadne falošnosti oficiálnej histórie. Generál Petrov spoznal tieto chyby, začal pripúšťať, že dejiny boli úplne iné a stal sa slovanským volchvom. Sahara je zobrazovaná ako husto osídlená plná riek ešte na mapách do 17. a 18. storočia. Celá oficiálna história je umelo natiahnutá v čase o niekoľko tisíc ročí a sú v nej menené tak miesta dejov, ako aj čas, poprípade kopírované jedny deje na viaceré územia alebo časy. Odporúčam začať sa zaoberať štúdiom prác Nosovský a Fomenko a iných novodobých prieskumníkov, hlavne z Ruska, nie preto, lebo už vedia, ako to bolo, ale preto, aby sme začali vidieť aj dejiny našich štátov vlastnými očami bez rozprávok a manipulácií GP. Keď sa rozliadnete po celom svete na stavby tzv. Koloniálneho štýlu, bez rozprávky, že to stavali len Angličania, všade kam prišli, alebo na stavby antické, bez rozprávky, že to Rímania, kde prišli, tam nemali čo iné na práci, ako stavať monumentálne stavby a vedeli postaviť aj tam, kde nikdy neboli, uvidíte stopy veľkolepej civilizácie, žijúcej v jednej celosvetovej ríši, zničenej neznámymi katastrofami, napríklad v cirka 17. storočí a ešte raz v polovici 19. storočia, a my dnes o tom nevieme skoro nič. Všímajte si, ako aj počas našeho života menia opisy, ale aj zmysel dejov. Ako z napadnutého Sovietskeho zväzu sa stáva agresor,
ktorý začal druhú svetovú vojnu. Čo učia naše deti a čo im hovoria. Alebo čo im nehovoria. S vami bol Praslav. Praslav z Pereslavy. Ja len pripomeniem, že Praslav má svoj YouTube kanál, ktorý nájdete pod názvom Praslav z Pereslavy. A ak ste niečo nestihli, alebo ak chcete viac teda tých hodnotení Piakinových výstupov, tak si to môžete nájsť. A ja tu mám ešte, kým sa dostaneme k mailom, ja tu mám ešte jednu krásnu správu, vyjadrenie pána Ivana Mikloša, ktorý hovorí: Ivan Mikloš o vývoji na Ukrajine. Prezident Zelenský zvolal spoločné rokovanie vlády, vedenia parlamentu a prezidentskej administrácie. A to, čo oznámili, sa nedá nazvať inak ako reformný uragán alebo liberálna ekonomická revolúcia. Neviem, rozsiahla privatizácia a rozpredaj ukrajinskej pôdy, to je naozaj také liberálne, ale čo by sme čakali od Mikloša však. Rádio Infovojna. Stále aktuálna pesnička, čo poviete. Nuž, poďme sa pozrieť na maily, ktoré prichádzali v priebehu dnešného vysielania. Písal aj Richard: Dobré ráno do štúdia. Udial sa historický precedens na Slovensku, odobratie poslaneckého mandátu plus pokuta 10 000 eur pre pána Mazureka za vyjadrenie názoru, s ktorým nesúhlasí väčšina Slovákov, vrátane tej doby pred 89. Ale hlavne voda na mlyn pre SNS na to, aby percentuálne narástli pred budúcoročnými parlamentnými voľbami. Som zvedavý, koho budú viniť tí najslušnejší, PS, spolu žaludia SAS, za nárast v úvodzovkách extrémizmu a fašizmu na Slovensku. Odpovede na zodpovedných za toto rozhodnutie na najvyššom súde. Ďalší mail, a hneď aj súvisí vlastne s tým, poslal mi poslucháč aj link na Roberta Fica, ktorý sa vyjadroval o cigáňoch a Rómoch v roku 2001. Ja som v prestávke, teda keď Praslav teda mal teda priestor, tak som sa snažil v tom mojom bohatom archíve vyhľadať. Nenašiel som. Niekde tam určite je, ale nenašiel som. Ďalší mail. Dobrý deň. Dňa 14.8.2019 o vysielaní sa zaoberali témou toxickej skládky vo Vrakuni. Môžete mi poslať telefonický kontakt na pána Štubniaka? Opýtam sa ho, Ivan, že či chce, ale keď sa tak pozriem, skúsim mu preposlať tento mail. Poslať ďalej. Neviem, či tam mám adresu pána Štubniaka. Nemám, ale prepošlem. Dobre, toto si musím odložiť. Ja si to takto aj vysvietím. Dobre. Píše aj Elena: Dobré ráno a dobrý deň. Dnešnou témou je síce niečo iné, ale okrajovo ste spomenuli, ako chce pán Sulík rušiť vlaky zadarmo pre dôchodcov. Nuž, väčšina dôchodcov nesedí vo vlakoch zadarmo, ale v čakárniach u lekárov. Nech sa pán Sulík ide pozrieť do sociálnych zariadení alebo aj do niektorých domácností na dôchodcov, ktorí chodia o barlách, sedia na vozíkoch, iní ležia na posteliach. Mnohí z nich ani nevedia o svete, lebo trpia demenciou a inými veľmi ťažkými chorobami. Mnohí sú pripojení na prístroje. Ďalej to už rozvádzať nejdem, lebo by už moje vyjadrenia boli ostrejšie. Prajem pekný deň, veľa zdaru vo vašej práci, ktorú robíte na prebudenie ostatných. Ďalší mail je od Jozefa. Adrián, prajem dobré ráno. Tento politický cirkus našej liberálno-fašistickej opozície je odvracenie pozornosti od opozičnej neschopnosti zaujať voliča konštruktívnym programom v prospech Slovákov. Ich pôsobenie je postavené na 5 gramoch bieleho programu. Lepšie by som to sám nepovedal. S pozdravom, Zavo. Ďalší, no skutočne, lebo sa pozrite, čo priniesli za posledné 2 roky. Aký program? Rušenie nemocníc, tak to vyriešime zdravotníctvo. Niečo konštruktívne do debaty nepriniesli do parlamentu. Jo, to my nebudeme ju rokovať. Na čo by sme rokovali, veď sme len v opozícii. Nie, nevidím žiadnu prácu za nimi. A to sa pozrite na Progresívne Slovensko, ktoré vôbec, ale že vôbec nič neprinieslo. Jedine nejaké floskuly o tom, že musíme byť slušní a vymeniť politikov, to je jediné, čo používajú. Nič iné. Nič viac. Ahoj Adrián, nemohol by si sa venovať v niektorej relácii problému návratu Zúka na Slovensko? Vláda vo veľkom láka ľudí domov, ale v praxi je to inak. Ak si hneď nenájdeš prácu, podporu nedostaneš, lebo vraj nemáš na SVK centrum záujmu. Dôkazy sociálna poisťovňa neakceptuje. Skúsiš niečo, aby sa ľudia dozvedeli, ako zasa vláda veľmi klame? Nie, že skúsim. Ono hneď teraz v piatok to tak bude, pretože v piatok príde Dani Kolár, ktorého poznáte najmä z večerného vysielania informačnej vojny, ktorý referuje, ako sa žije a čo je nového vo Veľkej Británii. My sme sa ale s Danim dohodli, že príde priamo do poludnia a bude hovoriť aj o práci, živote vo Veľkej Británii, ale samozrejme aj o ďalších témach. A toto bude možno jednou z tém, ktorú budeme rozoberať. Takže v piatok Dani už sedí v lietadle.
Sice mu to moc nevyvolal, ale povedal, že kvôli tomu priletí na Slovensko, takže v piatok bude tu. Takže sa dotkneme aj tejto témy. Jaroslav, ak môžeš, tak mi to pripomeň. Myslím si, že viacej informácií bude mať Denny určite. Dobrý deň, Adrián. Keď už Praslav čítalo symbolika svastike, tak nechápem, prečo nemá problém Google, veď aj kanál YouTube používa znak výsostných znakov nemeckej techniky nielen dnes, ale aj počas svetových vojen. Zapnite si na YouTube hociaké video na celú plochu a skúste si to zmenšiť a všimnite si ten znak zmenšenia. Martin. Môžem sa na to pozrieť, čo by nie. Ešte jeden mail. Ahoj, Adrián, chválim Juditu, píše Ľubo. Za jej slova ohľadom toho smutného prípadu. Nie som Fico fanúšik. Kto je? A ani ho nechcem nejako obhajovať, ale v takomto záväznom probléme je dôležité ísť za otáznikami a pochybnosťami. Či sa vykryštalizujú, alebo nie. Mrzí ma dosť, že pán Fico urobil veľa chýb. Myslím, že je to jediný politik veľkej kvality na Slovensku. Možno ho niekto systematicky priviedol k chybám, aby bol vydierateľný. Možno si za niektoré môže aj sám. A je tam aj taká otázka, komu môže tak vadiť a úplne ho odstaviť. Osobne by mi jeho chyby aj minulosť nevadila, ak by dokázal zachrániť našu vlast. Len neviem, či by mu Slováci dokázali odpustiť. Pre mňa, aj keď by mal prísť niekto z najlepšieho pekla a zachránil Slovensko, by mi bolo jedno. Obávam sa dezinformovanej lahostajnosti ešte stále väčšej časti Slovákov, že protištátne sily to do 4 rokov dokonajú. Sledujme pozorne, čo sa deje, ako spĺňajú domáce úlohy cudzím mocnostiam a oligarchom. Zobuďme sa, postavme sa zlu. S pozdravom, občan Slovenskej republiky. Koľko máme hodín? Nuž. Bol som teraz za ostatné 2 týždne, behal som po Slovensku a môžem povedať, že tých ľudí, ktorí majú svoj zdravý názor, nie je málo. Naozaj nie je málo. Možno nepočúvajú, čo ja viem, Infovojnu, ale ten zdravý názor tu je. A ja si myslím, že keď sa bude šíriť aj Infovojna medzi ľudí, tak bude viac ľudí, ktorí sa budú ozývať. Čo sa týka zajtrajšieho vysielania, jedna taká správa, ktorá vyšla na Reuters len pred nedávnom. Tak, Nemecko pripravuje zákaz používania herbicídu glyfosát v prípravku Roundup do konca roku 2023. Glyfosát vyvinula firma Monsanto a je predmetom súdnych sporov v Spojených štátoch pre tvrdenia, píše denník N, že spôsobuje rakovinu. Ono, tie súdy aj vyhrávajú tí ľudia, čo sa týka Roundupu. No a keď už hovoríme o Roundupe a o Monsante, tak sme veľmi blízko vedľa GMO potravín. A práve to bude téma zajtrajšieho vysielania v dopoludní na Infovojne, pretože do štúdia Juch zavíta pán inžinier Peter Sudovský, ktorý je adminom stránky Všetko o GMO. A budeme sa baviť, čo je to GMO, ako sa vyhnúť geneticky upravovaným týmto potravinám, kto sú poctiví farmári, že takí sú, že ktorí pestujú poctivo, aké sú rizika, aké sú skúsenosti s geneticky modifikovanými potravinami, alergie, pesticídy, fakty, seriózne štúdie. To bude témou zajtrajšieho dopoludnia na Infovojne. Skutočne sa máte na čo tešiť, teším sa na to aj ja, opäť sa dozviem niečo nové. No a v piatok sa môžete tešiť na Dennyho a na jeho zážitky a skúsenosti z Veľkej Británie. Čo sa týka dnešného večerného vysielania v rádiu Infovojna, tak môžete sa tešiť na Ľuba s Norom, samozrejme naživo. Čo budú preberať? Aktuálne udalosti. Čína, to je prvá téma, a samozrejme Čína, Hongkong, protesty, majdanizácia a nekompromisný Peking. To sú témy na dnešný večer. My sa budeme počuť opäť zajtra krátko po 9. Dovtedy, že vám želám pekný deň. No a na záver si v krátkosti zahráme opäť do témy. Ja si myslím, že Jaromír Nohavica a Pravda a lež je celkom vhodná. Majte sa pekne, pekný deň. Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Rádio Infovojna.